Čau, Peťpo, počujeme sa? Čauko, super. Bomba. Ahojte všetci. A ty máš tuším zatiaľ najlepší zvuk, čo som mal z respondentov. Neverím. Áno. Kvôli tebe Pepo, som si kúpil. No, a vidím, že ty si tuším aj prvý, čo má také tie otikovky, ak mám ja. No pravdepodobne áno, no. Nevidel som to u nikoho. Pepo, aký si mal deň? Taký pracovný, ale myslím, že v pohode, celkom fajn. Nič negatívne, takže super. Hej, je super, že si teda nezabudol na tento stream. Hej, no tak to už keby som zabudol, to by bolo zle. To sa cení, takže tak, dobre. Poďme na to, až ak tí diváci postupne ponaskakujú a ja myslím, že môžeme začať. Takže môj dnešným hosťom je dlhoročný slovenský kaprár, ktorého si myslím, že môžeme nazvať aj aktivistom a ktorý aktívne bojuje aj za to, aby sme sa my tu u nás v tej rybárskej komunite na Slovensku mali lepšie, poukazuje na rôzne kauzy a nepravdy Slovenského rybárskeho zväzu. Je to zakladateľ fishing projektu a takisto štartoval už aj na balatonskom preteku IBCC. O tom všetkom sa dnes porozprávame s Peťom Páleníkom. Takže dámy a páni, privítajte Pepa. Pepo, čau. Čaute všetci, ahoj Adam. Ja veľmi ďakujem za toto pozvanie, vážim si to, lebo je to česť a podsta. Proste predo mnou tu boli ľudia ako Šunes, áno, Ivan Fabián, Miloš Vihorí, proste kopu kaprárov a ja sa necítim až tak za kaprára veľkosti ako oni, ani nie som. Takže v tomto som naozaj veľmi skromný a mám ešte čo doháňať, ale veľmi ďakujem, cením si to. Super. Ja mám také dve veci, kvôli ktorým som ťa teda pozval. Ja si myslím teda, že máš čo ľuďom povedať asi takým zrkadlovým, toto je taká zrkadlová epizóda k Peťovi Božíkovi, lebo myslím si, že vy ste asi dvaja takí najviditeľnejší aktivisti na Slovensku, čo sa týka takej tej SRZ problematiky. Mm-hmm. A ten druhý bod je to, že vlastne ja som počul, že ty si srdcom slovanista. Ja. To nehrazi. Takže preto, lebo... Ja som Spartakovec, aj som vždy bol, ale keďže veľa chalanov z Bratislavy mám rád, sú to kamaráti, tak mi absolútne neprekáže, že fandia Slovanu, takže nemám problém tam aj ísť na futbal, ale tam by ma si pozabíjali v tom kotli, takže to nebudem riskovať. Takže to keď som bol na tehelku minule na futbali, tak to si nebol ty v tom drese Slovany. Určite tom, nie, si určite asi nie. Dobre, super. K takýmto pikoškám sa ešte dostaneme, lebo mám hocičo takto popripravované. Počítam s tým. Poďme teda na takúto tradičnú otázku, aby sme teda zistili a trošku si ťa preklepli a spravili si o tebe taký kaprársky profil. Pepo, jak si sa ty dostal k udici a kto ťa k tomu priviedol a ako bola tvoja taká tá rybárska a kaprárska cesta? No, tie začiatky neboli vlastne o kaproch, čo sa na osobne týka, ale k rybám ja som sa dostal asi zhruba pred 32 rokmi, keď som mal približne 8 rokov a bolo to na potoku. A je to potok Gidra, on patrí vlastne pod Trnavskú organizáciu, respektíve spravuje od Trnavská organizácia, obhospodaruje tento potôčik, ale vtedy to bolo úplne niečo iné. Dnes je problém s vodou, tak ako vo väčšine takýchto menších potôčkov a riek na Slovensku. No a vlastne to bol asi 8 rokov som mal a detko mal v kôlni, už tá kôlna ani neexistuje, všetko sa proste za tie roky zmenilo. Mal takú kratučku udicu, asi 2,5 metrovú skladačku, starý roen navíjak. No a ten som odtiaľ zobral a na plavačik som chytal štandardne na červíky, len u mňa to bolo ako z rozprávky, pretože mne sa podarilo uloviť vlastne na tom potoku na červíka. Ako plavačik som použil korkový štúpel z vína, sírku, a ako závažie som mal matku a klasický šrôb. No a podaril sa mi uloviť lieň. On mal asi tak možno 15-17 cm a vieme, že lieň má takú zlato-zelenú farbu
A pre mňa to bola zlatá rýbka pre chlapca vtedy, hej. Tak ja som s tom utekal hneď babke. Tá ho hneď hodila do truby. Ale bola to obrovská radosť a mňa to vtedy veľmi chytilo, tak som začal v detstve chodiť na potok, chytať tam rôzne druhy týchto našich pôvodných rýb, vtedy ešte sme o tých nepôvodných druhoch nepočuli až tak často ako dnes. No a neskôr to preklenulo k spôsobom lovu už aj naťažko, len keď už ja som bol schopný vlastne viacej rozumieť tej rybarine, tak nemal mi kto tie skúsenosti odovzdať, lebo rovnako ani u nás nejaký rybár nebol, detko proste to bol rybár príležitostný. Neskôr teda už strýko prišiel do rodiny bývať vlastne s babkou a okolo tých 15 rokov, už keď som bol samostatný, tak to vnímanie takého toho lovu chyť a púst u mňa nebolo vybudované, lebo naozaj mi nemal kto odovzdať takéto cítenie, že tie ryby sa dajú aj púšťať. Takže ja som dovtedy všetko bral. Takže všetko, čo som ulovil, proste som zobral. No a tak nejako postupne som sa prepracoval. Chodili sme dokonca s chalanmi ako 15, 16, 17 roční aj na Kráľovú, ale čo my sme nemali vtedy, to bola naozaj doba pre mňa a čln úplný sen, doba zakliatá a neznáma, loviť člnom vtedy, takže len klasické krmítka a fúkaná kukurica. A týmto spôsobom ja som začínal, prípadne štandardná kukurica, kostné červy. Veľa som chytával na plavák, to mi aj dodnes zostalo, takže veľmi rád vybehnem chytať na plavanu. No a neviem, či mierime k tým boilies, že kedy som sa k ním asi dostal. Presne tak. A tie boilies u mňa, vlastne ja som v roku 2000 skončil strednú školu. Ja som totižto absolvoval vzdelanie trojročné plus 2 roky podnikanie v službách ako maturitné vzdelanie a to myslím, že v roku 2000 som končil a v priebehu návštevy tej strednej školy, čiže približne okolo 17. roku svojho života som sa dostal k prvým boilies a vtedy to boli ričvordy. Neviem, či si to pamätáte ešte. Takže na to som začínal chytať, ale stále som to striedal ešte s tými štandardnými nástrahami, so štandardným krmením. Aspoň pre tú dobu pre mňa štandardné boli, ja neviem, nejaké kolienka uvarené, hej, zafarbené potravinárským farbivom. Dával som si tam potravinárskú vanilkovú esenciu, prípadne bežné krmiva už tedy dostupné v obchodoch a podobné. Takže tak, no. Ono, aj môj otec mal záujem vlastne chodiť na ryby, len mne ocino zomrel, keď som mal 15 rokov, 17 vlastne ho zabili a to bolo dosť problematické, že nemal ma proste naozaj k tomu, kto viesť. U mňa to bolo veľmi ťažké. No, ja som ani nemal s kým väčšinou chodiť na ryby, lebo takí tí starší ľudia, ktorí ťa môžu sprevádzať na tú rybačku, aj musia, aj v zmysle zákona, aj vtedy to tak bolo, tak ja som nemal v tom svojom okolí nikoho takého. Takže ja som to mal, ja som taký samouk, takisto ako väčšina samouk. Super, super, super. Spomínal si, že si rád chytal na plavačik, alebo teda, že aj rád sem tam chytáš na plavačik. No, máš napríklad obľúbené aj nejaké dravce, alebo chodíš si zavlačiť, alebo nejaký feeder? No, sporadicky chodím na dravce, ale to je si tak raz za rok. Na to proste nebaví. Mm-hmm. Ale ten plavačik má naplne na také krátke vychádzky a je to taký jemný spôsob lovu. Ono sa aj hovorí, že kto ovláda naozaj tú plávanú, tak potom vie veľa z tej techniky preniesť aj do toho lovu kaprov na tú položenú, lebo veľa vecí sa tam podobá. A deti by mali začínať práve plávanou, lebo získajú aj cit a rýchlo sa naučia pracovať s prútom. Lepšie. Presne tak. Takže tak. Spomeň ešte nejaké také lokality z toho mládí, že čo si navštevoval, kam si chodil na ryby a kde si potom možno začal používať to boilies. No keďže ja pochádzam z Trnavy, tak ja som navštevoval Trnavské vody, dokonca rovnako myslím, však teraz tu bol v nedelu Miloš Vihorík, čiže presne to isté. To je Dolné Dubové, Suchá nad Parnou bola moja srdcovka,
takisto Bolera, Buková. Všetky tieto vody proste som navštevoval Trnavská, to bolo všetko o malých kaproch. Samozrejme neskôr potom v tom veku aj tá Slňava, prípadne tá Králová. Vždycky sme chodili na noc, neexistovali nejaké stany, bývaky. Proste v tých začiatkoch jednoduchá karimatka, vojenský spacák, to už si bol macher, hej, celta nejaká, už sme išli. Takže takýmto spôsobom sme začínali rásošky a po autobusoch, prípadne na bicykli. Ja si pamätám, mal som jedno obdobie a takú fázu, keď sme bývali ešte v Trnave, lebo už som presťahovaný teraz vlastne v Cifery, tak ja som bol schopný o 3. v noci vstať v Trnave a zo zátvora, vlastne to je na jednom konci Trnavy, ísť smerom na Ružindol, na bicykli, všetky veci na chrbte, v batohu a tam je potok Parná. Tam som chytal jalce, proste to bol brutál. Za hodinu som tam bol a ja som od 4. čakal, kým sa rozvidní, aby som si mohol veci pochystať a začať chytať. Takže to som mal takú fázu, možno som mal vtedy 13 rokov, 14. Aj si spomínam, ešte si spomínam. A my máme v Trnave vlastne ako je kamenný mlyn a vzadu, keď sa ide smerom k väznici, to viac menej poznajú Trnavčania, tak sú tam nejaké chovné rybníky, vtedy to myslím mala stúpava, tak tam som išiel chytať kaprov. Na chovné rybníky som sa tam rozložil, to bola nedeľa, a chytal som kaprov, no a potom aj chytili. Zobrali mi všetky veci a s mamou sme potom prišli tam a celý odomne, že ja by som si to odpracoval, ale nakoniec mi to odpustili. Takže také boli začiatky. Ja myslím, že väčšiny v tej dobe tých mladých rybárov a dnešných kaprárov, každý si tým asi prešiel, ale tak je to úsmevné. A dnes sme v stave, kedy máme naozaj množstvo sietí, máme dostupnosť informácií, takže tie deti a tá mládež už má dostupnosť takýmto informáciám, čo je dobre, vtedy to neexistovalo. Proste vtedy mobily niečo neexistovalo. Takže tak. Áno. Super. Ty si spomínal také tie lokality okolo Trnavy a Dolné Dubové, Boleráz a tak. Mňa by ale zaujímalo, či si už vybehol aj niekam do zahraničia možno. Do zahraničia my sme, myslíš, nie ešte keď som bol dieťa, ale už teraz niekedy. Už teraz, áno, už v tej dobe v Bojlisovej. No, pred pár rokmi sme boli v zahraničí, ja neviem, v Rumunsku na nejakom súkromáku. V poslednom období som navštevoval Maďarsko a ja osobne neláka to zahraničie. Ja mám, mňa ani nelákajú dokonca veľké vody. Ja tam milujem strašne malé vody, veľa zelené okolo a ja to zbožňujem. Ja proste, aj keď je to voda, že si tam, keby mala, ja neviem, 4 hektáre, aj keď zo zákona už to nemôžeš, použiť tam čln, prejsť si to, pozrieť, položiť si montáž. Proste ja to milujem. Ja tie malé vody milujem. Mne Kráľova sa páči z dôvodu toho, že má peknú obsadku rýb, ale to okolie proste mňa deprimuje. Ja keď to vidím, to je niečo strašné. Takto cítim proste. No. Ja viem presne, o čom rozprávaš. Ja to mám veľmi podobne. Veľmi podobne mám. Super. Pepo, ja mám s tebou zafixovanú takú jednu spomienku. Neviem, či si ty možno na to pamätáš. Pamätáš si, jak sme sa my prvýkrát stretli, alebo kde sme sa prvýkrát videli? Na Dolnom Dubovo. Áno. Ty si chytal tam vzadu úplne a ja som chodil okolo teba srávať. Ja som si brával taký ten taký drevený záchod, čo mi... Áno, chodila stoličku vlastne s dierou. Aj frajerka chodila s tou stoličkou. Ste sa striedali. hej. Áno, už je teraz manželka. A potom vlastne som ťa začal registrovať na sociálnych sieťach a tak, čiže to bola taká halus. No ale na začiatku som hovoril, Pepo, že ty si unikát. Podľa mňa ty si unikát v Československu. Vieš prečo? Nie, asi tými rukami to bude, ne? Lebo ty keď sa fotíš s kaprom, tak tebe jedinému nejsú vidieť prsty. No, hovorím. Ja ich ale musím skovávať, jak ostatní, takže to je výhoda. Áno.
Dobre, dobre. Presuňme sa teda teraz k phishing projektu. A samozrejme, sledujem to na sociálnych sieťach, čo sa tam deje, riešia sa tam rôzne témy, či teda také závažnejšie, alebo aj také niektoré vtipné a sú tam rôzne recenzie a tak. Má to samozrejme aj super dosah na ľudí. A povedz nám trošku o tomto projekte, čo to je, kedy to vzniklo, ako to vzniklo a tak. No, ja som si dokonca to dneska vyhľadal, aj som si zapísal dátum. Aj ti poviem, presne 3.2. v roku 2015, takže to bez za chvíľku 7 rokov, som vytvoril logo. Prvýkrát. Toto presne v ten deň bolo dokončené a ten nápad vznikol úplne jednoducho na káve. Bolo to vtedy s Miškom Kolárom, týmto aj pozdravujem, že založíme si, vtedy bolo také boom, pred tými 7-8 rokmi začali také tie týmy. Preteky sa strašne dostávali do popredia a dnes tých pretekov je hodné a je to populárne. A vtedy to tak začínalo a urobíme si nejaký tým. No tak som vymýšľal, posielal som vlastne logá, návrhy, jak to vyzerá. Dnešné to logo, finálne, to je ono. A takýmto spôsobom to začalo. No a neskôr, možno o mesiac, o dva, v tom danom roku, ešte v 2015, myslím, to bolo, som vytvoril skupinu Phishing Project, ale najprv len uzatvorenú, bolo nás tam 10. No a ja neviem, čo ma nejakým spôsobom k tomu tlačilo ju otvoriť. A ja som videl, že vtedy na Facebooku proste nič nejakým spôsobom plnohodnotné není, aj keď teda je to môj subjektívny pocit, že ja tú skupinu považujem za plnohodnotnú, to musia posúdiť iní, ale snažím sa tam prinášať množstvo vecí z každého rožku trošku, lebo pre mňa osobné skupina, kde dáš iba fotku s rybou, proste to je dobre, áno, máš na ňu 100-200 lajkov, ale čo to je, aká to je pridaná hodnota? Žiadna. Mm-hmm. Takže, ale takýmto spôsobom som prvé začal, až neskôr sa to vyprofilizovalo tak, že teda sa začali riešiť aj témy, ktoré sú prínosné, ale veľkú zásluhu má na tom určite Slovenský rybársky klub. Hej, tam Peťo Božík a chalani odtiaľ, ktorí proste mi otvorili oči. A ja som začal vnímať mnohé súvislosti, ktoré som dovtedy proste nevnímal a ktoré dnes nevnímajú ani rybári bežní. A plne to chápem, to je úplne normálne. Ale tak ono to chce trošku viacej sa zaoberať a zaujímať o tie témy, o tú problematiku. Len nie každý to chce. Tak preto v tej skupine musí byť niečo pre každého. Takže tak, stále to držím v tom, že schvaľujem každý jeden príspevok. Každého jedného člena, ktorý prichádza a proste si prejdem jeho profil. Aj možno tie žiadosti, ktoré prichádzajú, lebo bežne príde v priemere 10 žiadostí a z nich asi 9 zamietam. A to naozaj si nevymýšľam. To je takto permanentné 2 roky. Ale možno medzi tými profilmi sú aj normálni ľudia, len proste, keď oni neodpovedajú na otázku, ja ich nepotvrdím. A pokiaľ nemajú v profile žiadnu fotku, ja ich nepotvrdím. To by som musel vedieť, kto to je. Takže to ma mrzí. Ako nevidím dôvod, aby jasné. Tam takí ľudia boli. No. Sú to nejakí možno boti, alebo niečo jasné, rozumiem. Rozumiem. No. Dobre. Dáme rýchlu organizačnú. Pokiaľ máte na Pepa nejaké otázky, dole otáznik, môžete to tam písať. Máme už množstvo otázok aj zo včera, takže tie si určite prejdeme a plus teda tie dnešné. Takže dole do otáznika môžete písať otázky. Posledná téma je diskusia a chat, takže si to celé prejdeme. A tí, ktorí tento podcast neuvidíte celý zajtra, 18.00 Ultimate Carp TV a takisto aj na rôznych hudobných platformách, Spotify, Anchor, Google Podcast a podobne a samozrejme bude zverejnenie na Facebooku a na rôznych sociálnych sieťach. Dobre, poďme ďalej. Slovenský rybársky klub si spomenul. Poďme sa teraz trošku baviť o tomto. Čo to je? Tak Slovenský rybársky klub je občianske združenie, ktoré je novo vzniknuté združenie v porovnaní s nejakým Slovenským rybárskym klubom, kde sme všetci členmi a ktoré tu naozaj pôsobí desiatky rokov a donedávna malo výročie.
ale dôležité je to, že združuje rybárov a kaprárov, ktorí sa snažia pochopiť moderné rybárstvo a nie len pochopiť, ale robíme všetko preto, aby sme dosiahli ten cieľ a moderné rybárstvo sme aplikovali do praxe. Takže tak asi v takej skratke tej, v rámci tej charakteristiky toho slovenského rybárskeho klubu. Vy ste si zachytili aj nejaké, ja neviem, možno áno, čím nás ľudia vnímajú najviac, to je to čipovanie, ale to je len také, také pozlátko, ktoré je viditeľné na vonok. Lenže tam sa robí v pozadí veľmi veľa v prospech rybárstva a rybárov do budúcna, takže teraz to ľudia ešte nevnímajú, bežní rybári, ale za pár rokov pocítia pozitívne zmeny, ja v to verím. Hej. Hej. Včera mi prišla jedna taká zaujímavá otázka práve na toto od Peťa, že čo si myslíš, prečo by mal rybár chceť vstúpiť do Slovenského rybárskeho klubu? Prečo by mal chcieť vstúpiť? Alebo prečo by chcel byť súčasťou, mal byť súčasťou? No, to je taká záľudná otázka, ale to by mal ten rybár vedieť samozrejme sám, že prečo. Prečo je napríklad aj v Slovenskom rybárskom zväze. Ale v zásade, pokiaľ naozaj má záujem podporiť to moderné rybárstvo do budúcna, to znamená, že mu záleží na tom spôsobe obhospodarovania tých revírov, o ktorom ja neustále píšem, a už to je asi aj otravné pre väčšinu ľudí, tak to je minimálne jeden z dôvodov, prečo. Prečo do toho vstúpiť? Pretože my chceme združovať slušných rybárov, slušných ľudí a takých, ktorým naozaj záleží nie len na love. Hej, tých rýb. Takže toto je veľmi dôležité. My inak pripravujeme aj v rámci Slovenského rybárskeho klubu také otvorenie sa verejnosti. Chceli sme to dokonca urobiť už v novembri, decembri minulého roku, ale vzhľadom na čas a povinnosti, ktoré máme, a určité nedotiahnuté veci sme to ešte neuskutočnili a pripravujeme pre rybárov rôzne výhody. Aktuálne máme 15 partnerov z oblasti rybárstva, vlastne tej komerčnej sféry, ako sú obchody, rôzni výrobcovia, či už nástrah alebo pomôcok na rybolov. Máme dohodnuté exkluzívne zľavy pre všetkých našich členov, takže vstupný balíček, tam máme veľmi praktické veci, od trička cez pero a meter a rôzne zaujímavé veci, také praktické, ktoré budú vedieť využiť. Pardon, super, lebo som jedol, prepáč. Pohoda, pohoda. A koľko to má aktuálne približne členov? Vedel by si povedať? Vieš čo, my sa pohybujeme teraz zhruba niekde medzi 500-600 členami. Takže tak. Je nejaký taký časový horizont alebo cieľ, ktorý by ste v počte tých členov chceli dosiahnuť? Ja neviem, do roku 2023 mať, ja neviem, 1000 alebo dvojnásobok, alebo, nie, alebo proste nie. Nehávate tomu proste My nechávame voľný priebeh. Tomu voľný priestor. Takže tak. OK. Dobre, my stále trošku tak načrtáme alebo spomenie, že vždy tak v jednej, dvoch vetách to SRZ a takéto aktuálne zriadenie, jak by som to povedal, alebo takú tú aktuálnu organizáciu na Slovensku. Poďme si trošku zaspomínať. Ja viem, že tuším 2 alebo 3 roky sa konal aj nejaký protest. Viem, že ste tam boli vy, Peťo a ďalší nejaký taký samozrejme chalani, ktorí za to bojovali. Je v pláne, alebo je táto iniciatíva podľa teba správna, že teda snažiť sa ísť do ulíc, alebo teda pred ten zväz, alebo a proste takýmto spôsobom to komunikovať, alebo skôr by si to riešil nejakou legislatívou, novou cestou, alebo tými voľbami, ktoré aj vlastne teraz by mali byť a sú tento rok je volebný, alebo čo si ty o tom myslíš? Ten protest, ktorý tam bol, ten riešiť nejakou legislatívnou vecou, respektíve tie dôvody, prečo tam vznikli, sa nedá. Ale v zásade by som sa možno vrátil ešte k tomu rybárskému klubu, lebo v rámci toho protestu tam ešte predchádzali tomu nejaké iné veci. A to je to, že my dnes môžeme loviť tým spôsobom časovým, akým lovíme. Hej? Že máme tú možnosť. Pretože
úplne prvý protest, ani nie protest, ale by som povedal skôr petícia. Neviem, že či pôjdeš v tejto otázke neskôr. Petícia. Povedz, povedz. My sme robili v 2017, vtedy Milan Krkoška a začal vlastne robiť petíciu K70 za hornú lovnú mieru rýb. To bolo v 2017 internetovú. No a my sme cez Fishing Project spustili vlastne K70 hornú lovnú mieru rýb na výstave For Fishing v Trenčíne a Ivan Fabian nám vtedy dovolil, za čo mu samozrejme dodnes ďakujem, zbierať podpisy. No a malo to úspech a to bolo také prvé memento možno pre tých ľudí aj v tom SRZ tam vyššie, hej, že nás začali vnímať, že niečo chceme, ale oni boli aj tomu trošku pozitívne naklonení, len vtedy bola koncipovaná tá petícia v zmysle celoplošného K70. Hej. A rok na to, v roku 2018, vlastne prebiehalo medzirezortné pripomienkové konanie a schvaľoval sa nový dnešný platný zákon o rybárstve, aj teda jeho vykonávací predpis, vyhláška. A bolo to tam zakomponované s tým, že K70 je vlastne možnosť. Hej? Že si môže zvoliť organizácie, nie je to povinnosť a nie je to celoplošné dané. Chvála Bohu, že to tak je, pretože ja ešte v tej dobe som absolútne v tejto oblasti nemal taký prehľad a viac menej s odstupom času to vnímam teraz to nadstavenie K70 ako povinnej nejakej celoplošnej lovnej hornej miery za neodbornú hlúposť. Aj, pretože každý revír vieme, že má svoje potreby proste a my niekde tá K70 proste nemá žiadny zmysel. Je dobre tam nadstaviť K65, po troch rokoch ju posunúť na K75. Hej. Takže keď mám tú obsadku extrémne zhustenú, proste ju potrebujem preriediť, aby tá voda bola schopná, aby bola uživná. Takže s tým treba pracovať, ale to je naozaj na takú dlhšiu diskusiu a s hornou lovnou mierou súvisí aj spodná lovná miera. Je tam toho viacej. Každopádne, to sa podarilo a aspoň malou troškou sme prispeli spoločne k tomu cez tú skupinu Fishing Project. Vtedy ľudia to začali naozaj vnímať, to bolo obrovské plus. A potom išla tá fáza tých protestov. Len ja ešte prídem aj k tomu, na ktorý sa ty pýtaš, ale to už bol protest vlastne pred Žiline, pred snemom. Ešte predtým sme avizovali jeden protest práve kvôli lovnej miere, kvôli lovnému času, kvôli dobe lovu, nie lovnému času, tak sa ospravedlňujem. A to bolo v roku 2018. Aj vtedy, keď sa prijímal ten nový zákon, tak zase Slovenský rybársky klub má v tom prsty a môžeme ďakovať jemu za to, čo dnes proste máme, pretože Peťo Božík sa vtedy aj s Matom Schindlerom priamo zúčastňovali medzirezortného pripomienkového konania, ktorého sa zúčastňovalo aj SRZ, čo je úplne logické. A dosiahli to, že dnes môžeme loviť tým spôsobom v rámci toho času, akým lovíme. My sme získali obrovské množstvo hodín navyše. Proste my môžeme loviť od júna do konca októbra non-stop. Len vtedy my sme navrhovali ako Slovenský rybársky klub jednu zásadnú, fantastickú vec. My sme chceli non-stop počas celého roku. Tam stačilo možno trošku zabojovať zo strany tých ľudí v SRZ, aby to prešlo. A možno by to prešlo. A podmienené to bolo tým, že ten lov na tých kaprových vodách, lebo o tých sa bavíme, aby bol povolený non-stop iba na tých, ktoré disponujú nejakým chráneným územím ryby. Hej? Čiže ty, keď poznáš Dubove, tak vieš, že môžeš chytať po tabulu, hej, kde si okolo mňa chodil kakať.
A za tou tabuľou je už chránená rybia oblasť, kde už ty loviť nemôžeš. Hej. To znamená, že ryba má vytvorený priestor na oddych, čiže má nejakú kľudovú zónu, kde pokiaľ sa cíti ohrozená v období trenia a neresu v tom jarnom období, tak sa tam proste stiahne a nebude sa chodiť krmiť tam, kde sú natiahané vlasce, prípadne kde je všeobecne vytváraný rybársky tlak na tú danú vodu. A všetky vody, ktoré by mali vytvorené chránenú rybiu oblasť, by mali dovolený lov non-stop. Hej, v tej časti, kde sa môže loviť, samozrejme. A toto bola obrovská vec, ktorá keby prešla, tak sme ďalšie dva kroky dopredu, a aj pred Maďarmi, aj pred Čechmi, lebo v tom modernom rybárstve, lebo toto je súčasť moderného rybárstva a my by sme tým donútili organizácie, ktoré nemajú vytvorené chránené rybie oblasti na stojatých vodách alebo aj tečúcich, hej, aby ich vytvárali. A bol tam lov non-stop povolený. Mm-hmm. Toto je obrovská vec, len to neprešlo. A teda prešla našťastie tá dnešná forma, ktorú poznáme, s tým ale, že tam tomu predchádzali ešte veci také, že ten pôvodný návrh vyhlášky, ktorá, lebo samotná vyhláška nie je zákon, vyhláška vykonávacia, to je predpis už do praxe, rieši tú dennú dobu lovu, tak si predstavte, že zrazu sa zmenila. My sme boli v tom, že vlastne budeme loviť jún až október non-stop a zrazu sme zistili, že už tam ten jún nebol. Skrátili na maj, jún tam nebol, október tam nebol. A sranda je na tom tá, že dodnes si mnohí ľudia myslia, že to bola práca ministerstva životného prostredia. To prebiehalo to tzv. Medzirezortné pripomienkové konanie. Ale bola to práca konkrétnych ľudí v Slovenskom rybárskom zväze, hej, ktorí proste ten pôvodný návrh stiahli a dali tam tento. A vtedy som ja bol osobne ohlásiť na Mestskom úrade v Bratislave protest pred ministerstvom životného prostredia, ktorý proste mal obrovský úspech medzi rybármi, vtedy mi chodili obrovské množstvá správ od Košíc, cez Trenčín, Piešťany, Žilinu, proste odšadial, že všetci, že proste ideme tam, transparenty všetko, ideme robiť protest pred ministerstvo životného prostredia kvôli dennej dobe lovu. To bol brutál. No. Nakoniec sa vrátil ten návrh pôvodný, ktorý dnes poznáme, platný. Im stačil, alebo nám, rybárom, a spoločne sme to dosiahli a za to dodnes ďakujem všetkým Slovenskému rybárskému klubu, ďakujem všetkým rybárom, ktorí nie sú ľahostajní a pomohli to vybojovať všetkým, 120 tisícom. Hej, tento dnešný stav, pretože nám stačila vtedy tá hrozba. Naozaj nám stačila vtedy tá hrozba a podarilo sa to, čo sa podarilo. Takže ja som šťastný, ja pevne verím, že aj ty, aj ostatní. Že to áno, máme aspoň. Áno, áno. Je to taký dobrý, zdravý kompromis. Super, super. Ty si spomínal hlavne teda tú non-stop low, teda od júna do októbra, ale ja, ak sa neviem, teda opravom, ak sa mýlim, ale tam tuším aj také tie jarné mesiace sú sprístupnené nejaké stojaté vody, čo dovtedy tuším nebolo. Že boli len teda tečúce a myslím, že tam sprístupnili nejaké štrkoviska alebo nejaké vodné nádrže. Je to tak, alebo sa mýlim? Ale áno, je to tak. Tam prišlo ku kategorizácii vôd a v súvislosti s nimi sa potom určila doba lovu, ale to už nie je denný čas lovu rýb. Hej. S tým súvisí vlastne ten časový to povolenie, nevzťahuje sa tam vlastne všeobecný zákaz lovu ako na vodných nádržiach. Vznikli nám ostatné vodné plochy. A ostatné vodné plochy sú rôzne štrkoviská, hej, a podobné jazera, ale teda na ramenách tam nám to zostalo, hej, na vodných nádržiach. Takže tak. Čiže my predtým sme mohli loviť iba na riekach. Hej. Áno. Áno, áno. No a presne za týchto istých podmienok nám pribudli ostatné vodné plochy. Ale tam treba samozrejme dodržiavať individuálnu ochranu rýb. Presne tak, presne ale tak. Kapra je tam možné loviť celoročne. Super. Dobre, super.
Je možné sledovať na internete od určitého času, teda väčšinou to prezentuje Peťo Božík na YouTube rôzne také tie kauzy a tak poukazuje na to. Ty máš takú nejakú kauzu, alebo nemusí byť jedna, môžeš povedať aj viacej, ktoré by si možno chcel spomenúť a si za to, že by teda mali odznieť takto verejne? No, tie zásadné kauzy verejné sú. Hej? Áno, áno. My ich poznáme. A tie drobné kauzy, ktoré sú tam, tých je Y a proste sú s nimi konfrontovaní alebo ich priamými účastníkmi sú bežní rybári a ja neviem, či je to zaujímavé. Skôr si myslím, povedz. Že by sme si mali mieť. Ja si nemyslím, Adam, že toto je zaujímavé. Ja myslím konkrétne kauzy. My ich poznáme. Áno, to je predaj povazko-bystrických rybníkov. Však to je niečo extrémne. A to je áno. Tam. To sa vlastne týka tej tvojej otázky, ktorú si mi dával pred niekoľkými minútami ohľadne toho protestu v Žiline. To bolo práve preto. To bol spúšťač. A ja dodnes nepochopím, prečo tá väčšina tej rybárskej verejnosti bola toto schopná takto prehliadnúť. Ja sa nad tým, už sa nad tým nezamýšľam, ale boli fázy, kedy som to proste nechápal, lebo keď niekto predá majetok za 3,5 milióna eur, hej, a peniaze my nemáme, lebo to je majetok nás všetkých rybárov, to tam malo horeť. Tam tí ľudia, ktorí sú za to zodpovední, mali lietať cez okna. Proste to tak malo byť, lebo ty, ja, sme kamaráti, prípadne na Facebooku všetci rybári sa vnímame ako komunita. A mali by sme držať ako spoločnosť spolu. Samozrejme, máme iné názory, každý z nás má na to úplné právo, ale stále sme rybári a toto by nás malo spájať. Nájsť ten rešpekt a spájať. A keď takéto niečo sa udeje, proste tam musíme držať spolu. Hej. To bolo niečo strašné. No a vtedy tam prišlo koľko? 40 ľudí. Hej. Ja im za to ďakujem dodne, všetci im proste za to ďakujeme, že tam prišli a v tejto súvislosti naozaj sa treba pýtať, že máme dôveru aj dnes v tých ľudí, ktorí sú tam, v tej rade, lebo tá ryba smrdí od hlavy. Presne tá ryba, Adam, smrdí od hlavy a tá zodpovednosť je aj na nás, lebo my sme toho súčasťou, len je to ťažké, vieš. Ono je to tak, že ľudia, bežní rybári, oni nechcú počúvať pravdu, pokiaľ tá pravda je smerovaná na nich ako kritika za niečo, čo oni neurobili. A to je veľmi ťažké. A napríklad ja osobne mám veľký záujem sa vyvíjať a posúvať dopredu a viem, že v minulosti aj v spôsobe komunikácie som urobil mnohé chyby. Kto ich neurobil? Hej? Dobre, môžeme si povedať nejakú frázu, že kto robí aj chyby, alebo kto nerobí, tak nemôže chybovať, ale to je blbosť. Proste treba si to uvedomiť a snažiť sa to napraviť a zlepšovať. A na tom áno. Mne veľmi záleží, lebo ja chcem veci, ja všetko, čo robím, pociťujem zodpovednosť za to. Vyslovene. Aj za tento rozhovor, aj to, čo hovorím, ja za to pociťujem zodpovednosť a beriem to vyslovene vážne. Hej? Pokiaľ sa to netýka tém, ako či som bol na Slovane. Ale týchto rybárskych naozaj to beriem vážne a zodpovedne, lebo je to nie len pre mňa, ale je to pre nás všetkých, je to pre moje deti, pre tvoje dieťa krásne, malé, ktoré proste možno raz bude chytať ryby a to, čo mu tu my zanecháme, to je všetko na nás. My sme za to zodpovední, nikto iný. Super. Toto je presne dôvod, prečo som ja sem Peťo pozval, lebo ja som chcel, aby toto zaznelo, aby sa to dostalo čo do najväčšieho počtu ľudí. A túto písal do četu Peťo Božík, ten tu píše, jak žhavý, píše tam, spomeň to, ale písal napríklad, že spomeň za rybňovanie. Mm-hmm. Mm-hmm. Čo tým má na mysli? Neviem, lebo môže mať veľa vecí na mysli, ale ohľadne toho zarybňovania je toho mnoho. Áno. Ale zarybňovanie úzko súvisí
s hospodárením na tých vodách, ale dobre, použijem takú jednoduchú frázičku, že zarybňovanie nahradme slovom napríklad dorybňovanie. Lebo to je správne. Hej? To je správne, ale v oblasti toho hospodárenia na tej väčšine, lebo vždy sú výnimky. A treba si uvedomiť jednu vec, že ja hovorím vo všeobecnosti, hej? Keď proste chcem povedať niečo, tak to vždy hovorím vo všeobecnosti. Ak sa v tom niekto nájde, tak je to dobre povedané. Hej? Ak sa v tom nenájde, tak je to povedané zle, ale v tom sa vždy nájdu nejakí ľudia, v tom, čo poviem. A netvrdím to iba ja, pretože to sú veci naozaj, Adam, o ktorých ja som nemal v minulosti ani páru proste. Ja som to neriešil, nevnímal. Neišlo vyslovené o to, aby ja som si nahodil ľudicu, zapýtal, dajte mi všetci pokoj a vybavené. A takýmto spôsobom stále tá väčšina funguje. Presne tak, presne tak. Ale v rámci toho zarybňovania naozaj tam treba používať to slovíčko dorybňovanie a netreba ísť spôsobom CTRLC a CTRLD a začať vyslovene vnímať potreby revírov. To je tak strašne dôležitá vec, ktorú ja sa nechcem fakt nikoho dotknúť, kto to myslí z tých hospodárov, že úprimne, že má o to záujem, že ho to baví, že to má rád, že je to proste je to jeho život. Ja to chápem, ale mrzí ma, že oni nechcú počúvať. Možno, keby to hovorili kompetentní, vzdelaní ľudia v obore, ich teologického charakteru, že naozaj im na tom záleží, že to oni hovoria, tak ich by počúvali, ale nejakého blbečka páleníka proste počúvať nebudú. Hej? Možno niektorí áno, ale tá väčšina som presvedčený, že nie. My musíme začať vnímať hodnotu revírov, to znamená, musí prísť ku kategorizácii revírov, novej kategorizácii. To znamená tie, ktoré sú hodnotné, kde je potenciál prirodzenej reprodukcie rýb. Tam musia byť úplne inak nadstavené podmienky obhospodarovania, ako sú teraz. Hej? Musí k tej kategorizácii prísť, pretože prirodzenou cestou, že by sa niekto rozhodol, že chcem k tomu pristupovať zodpovedne, lebo tento revír má hodnotu, taký ja som ešte na Slovensku nenašiel. Proste my ideme, ja sa stále bavím, aby sme sa rozumeli o kaprových revíroch, keďže sme tu kaprári a ja som kaprár, ale niečo z toho samozrejme platí aj na tie vody ostatné, pstruhové, ale primárne sa bavíme o kaprových. Takže k tomuto musí prísť a tu absolútne absentuje využívanie tej prirodzenej reprodukcie. Nájsť ten potenciál proste v tom, že tá voda je schopná niečo vyprodukovať sama. Áno? Neviem, nejak sa mi tam točí koliesko. Je dobrý signál? Ja ťa počujem. Počujem ťa všetko v pohode. Dobre. Že tá voda je proste niečo schopná vyprodukovať sama. To je jej schopnosť. A my jej nemusíme pomáhať v tom, že jej tam nasypeme 3 tony K2K3. Lebo kapor je z pohľadu odborného. Ja nie som odborný, hej, ale toto, čo som počul a keď som dostal tie fakty k tomu, tak proste je to tak, on je škodná. To je krdlovitá ryba, ktorú ty, keď v obrovskom množstve vypustíš, on je škodná. On extrémne rýchlo atakuje ten obsah prirodzenej potravy v tej vlastne v tom revíri, do ktorého si ho ty dal, v tom biotope, či už sú to, dokonca atakuje korenové systémy rastlín a podobne. A tej pôvodnej obsádke rýb sa stáva extrémne silným konkurentom. A tá potom proste je aj vytlačovaná tou biomasou, lebo tá ryba sa volá biomasa, odborne sa tomu tak hovorí, hej, tie ryby všetky, ktoré sú tam v tej vode, sa volá biomasa. Teraz, keď sa bavíme o tej biomase tých vysadených kaprov, tak proste ona ešte dokonca tú rybu, tú pôvodnú obsádku vytláča. Čiže to je hlboko odborná téma. Ja to stále beriem ako amatér, ale sú veci, o ktorých hovorím proste, ktoré sú faktami a sú nepopierateľné. Áno, a hovorím len vo všeobecnosti. Stále platí, že každý revír má svoje individuálne potreby. Áno, ale vo všeobecnosti ďalej platí, že po väčšine
prípadov a v drvivej väčšine, čest výnimkám, pristupujeme k ním, k tým stojakom a častokrát aj k riekam alebo úsekom riek tak, ako by to boli vane, kde my vysypeme rybu, ktorá sa proste vybere a týmto končí. A to proste tak nemôže fungovať. Jasné. To je zle. Jasné. Super. Super, super, dobre, dobre, dobre. Ty si pred pár minútami spomínal, keď sme sa bavili o tom SRZ a tak si spomínal, že ryba smrdí od hlavy a že teda či je možné dôverovať ešte stále tým ľuďom, ktorí tam sú hore. No. S tým sa mi nedá neopýtať na tento rok 2022, ktorý je teda volebným rokom. Mm-hmm. A takisto aj s tým novým volebným poriadkom. Skús to tak trošku zhrnúť, teda, že čo si myslíš, či teda ten volebný rok nám vie pomôcť, čo by sme mohli spraviť, čo by sme možno vedeli spraviť, akým spôsobom, čo si ty myslíš, a potom postupne tak prirodzene prejsť na ten nový volebný poriadok, čo si teda aj na Fishing projekte prezentoval pred pár dňami. Mm-hmm. Samozrejme, že to vie pomôcť. A zase je to o nás, Adam. Je to o prioritách, je to aj o tom nadstavení vnútornom, aké máme každý z nás individuálne, že či to chceme zmeniť. Hej? A pokiaľ áno, tak jediný spôsob iný neexistuje. V Slovenskom rybárskom zväze, respektíve v každom občianskom združení, iný spôsob ako kandidovať v nejakých voľbách a samozrejme sa ich zúčastniť, neexistuje ako urobiť zmeny. A každý nech si položí otázku, teda, či tým ľuďom, ktorí aktuálne pôsobia v rade, tajomní, všetci tí, ktorí sú zodpovední za ten dnešný stav, či im dôveru. Pretože ak títo ľudia zodpovední za predaj tohto majetku, a tam sú prešlapy XY iných, vieme, že sú za to zodpovední a po prepuknutí mnohí z nich ešte obhajovali toto konanie alebo sa to snažili ututlať. Hej? Dobre, čest výnimkám. Tak takýmto ľuďom teda máme veriť. A potom títo ľudia, takíto ľudia budú vykrikovať alebo poukazovať na niekoho, že poškodzuje zlé meno SRZ, čiže ten, kto na to poukazuje, o tom rozpráva verejne, poškodzuje zlé meno SRZ a tí, ktorí podvodom predali majetok, tí ho nepoškodzujú. A čo už my sme nafetovaní? Toto je hrozné. Sme nafetovaní? Ja to nechápem. To je normálne hrozné. No. Je to hrozné. Je to strašné, Adam. To je strašné. A tie proste tou prácou Slovenského rybárskeho klubu, ktorý robí naozaj veľa, a aj keď to tí rybári nevidia, tak ako som to spomínal, uvidia to za pár rokov. Proste ten obrovský prínos. Už som sa stratil, vypadla mi myšlienka. Daj otázku. Že to uvidíme za pár rokov. Ale dobre, prejdi teda formálne tak plynulo na ten nový volebný poriadok, čo teraz vlastne si prezentoval. Z volebného poriadku proste boli odstranené určité veci, ktoré atakoval hlavne Peťo Božík. Povedz. Väčšia so všetkým, na čo poukazujeme. Takže tí ľudia, ktorých sa to týka, majú tú možnosť tieto zmeny robiť, ak vieme, o kom hovoríme, tak ich robia. A to je dôkaz toho, že to robíme dobre. A to si myslím, že stačí. Hej? Že to by nás malo tešiť, ale stále je to málo. To je stále proste málo, lebo Adam, tak ako som povedal už pred chvíľočkou, ak tie zmeny chceme, tak to je o nás. Hej? A pokiaľ nás nebude dostatok a nebude nás to zaujímať, proste, tak budeme sa to s nami vlieť stále ako slimák a rozprávať veci, že kým to nevymre a podobné veci, to je hlúposť. To sa proste nezmení nikdy. Hej? Vždycky odíde jeden tajomník, príde ďalší a stále to pôjde dookola a bude to úplne, úplne rovnaké. My potrebujeme oslobodiť všetky organizácie na Slovensku.
My ich potrebujeme oslobodiť, aby boli samostatné. Samostatné. To je veľmi dôležité. Oni musia byť páni zaujímavé. Sami sebe. Zaujímavé, super, super. No a máme tu teda volebný rok. Ja napríklad, ja môžem povedať za našu organizáciu, tým, že vlastne je COVID, tak tie voľby ani nevieme približne, kedy by mali byť. A takisto aj tie výročné členské schôdze. Neviem, že či sa to bude robiť nejak online, alebo proste tí ľudia, ktorí sú tam, tak tí členovia predsa len niektorí nejsú tak technicky zdatní, ako napríklad tie mladšie generácie. Tak čo si ty myslíš, bude to nejak presunuté na leto, kedy už teda ten COVID není taký, alebo... No, čo sa týka organizácií jednotlivých TAS, tie si určujú jednotlivé termíny, proste ako sa zhodne na tom ten daný konkrétny výbor, ako si to odhlasujú, buď využijú zaužívaný termín, alebo proste si dajú nejaký nový, na tom nezáleží. A ja si myslím, že už absolútne není dôvod riešiť COVID, treba to dať v režime OP, očkovaní, prekovaní, pokiaľ sa nezmenia samozrejme podmienky, neviem, aké obmedzené množstvo účastníkov. Pokiaľ je to naozaj malé množstvo, tak úplne bez problémov online, veď to im nebranilo ani minulý rok. A to, že niekto nie je technicky zdatný, to neobstojí taký argument, to je nezmysel. Tam neboli proste splnené povinnosti. Neboli realizované väčšie. A mali byť. A COVID nie je výhovorka. Dnes sú možnosti úplne iné, technologické, tak ako sa bavíš. Tak ako to hovoríš, hej? Ako my teraz spolu telefonujeme, takže úplne... Hej. Aj keď dobre, tam dobre, bolo by to, aby som bol úprimný a férový, chcelo by to určite dlhšiu prípravu na to, akým spôsobom by hlasovali tí účastníci toho. Dalo by sa to dobre. Dobre, buďme férovi, ale minimálne v OP režime to by mohlo. OK, super, v tomto určite súhlasím, jasné. Dobre, je ešte niečo také z tej SRZ problematiky, čo si myslíš, že by mohlo zaznieť, alebo ideme na také príjemnejšie veci? No, neviem, že možno z otázok tam bude niečo, čo ľudí zaujíma k tejto téme, ale ja si myslím, že bolo by dobre, hľadám myšlienky, že čo by som povedal, lebo toho je tak strašne veľa, Adam, že ja ani neviem, kde proste začať, alebo o čom hovoriť, ale keď poviem vo všeobecnosti, tak ja by som bol strašne rád, keby to ľudia nie len na sociálnych sieťach, ale aj bežne v tom bežnom živote pri tej vode začali vnímať. My musíme začať každý sám od seba. To je veľmi, veľmi dôležité a pri takých tých jednoduchých veciach. Ja to poviem možno tak od seba, tak od srdca. Ja som bol strašne zarytý, taký chyďa pust, taký ten ortodoxný. Ja som neakceptoval, keď niekto pred niekoľkými rokmi, čo je paradox toho, že keď som ako chlapec bol, tak som pytlačil a neskôr som sa vyprofiloval tak, že som bol vyslovené ortodoxný chyďa pust. Žiadny extrém není dobrý. Hej? Čiže áno. Ani ten raubír, pikliak alebo akýmkoľvek spôsobom masár ho nazveme, ktorý bere všetko, čo môže. A ten, čo všetko púšťa, jak ja teraz, to je v poriadku. Ale musí proste akceptovať aj tú normálnu časť tých rybárov, že si tú rybu zoberú, dopravujú si ju na tanieri alebo ju dajú mame alebo babke. Hej, keď je to v tej rozumnej miere, že nevypíše komplet papiere a nezoberie všetko, čo chytí a neprepočítava úlovky na to, čo ho to stálo, tak ak sú tam normálni rybári, tak tých musíme akceptovať. Toto sa musí preniesť k vode. To musí byť na brehoch. My toho detka, ktorý tam príde na bicykli alebo na babete proste a ide si chytiť toho kapra, my ho rešpektujme. My mu ho doprajme, ale chcíme od neho rešpekt v tom, že sa nebude posmievať tomu, že ty pustíš rybu, že je to tvoj spôsob lovu, že ty to takto miluješ, ty to chceš. A tuto keď začneme, tak nás to spojí. Dokážeme byť jedna veľká rodina. Nesmieme tam dávať osobné invektívy.
nesmieme tam vsúvať do toho politiku alebo názory na očkovanie alebo COVID. Proste berme to len vyslovene z pohľadu rybára, lovu a týchto ostatných vecí. A vtedy nás to spojí, vtedy budeme silní. A vtedy, keď niekto tam zhora nás oklame a okradne, tak vtedy ten výsledok aj toho protestu by bol úplne iný. Ale my sme strašne rozdelení. A v tom rozdeľovaní som aj ja veľa prispel. Hej. Keby som tvrdil v rámci tej skupiny. Keby som tvrdil, že nie, tak by som bol hlupák. Bol by som egoista a proste nie. Tak to je, pretože každý sa vyvíjame aj v názoroch, meníme ich a teda aspoň kto chce, áno, kto chce, tak sa vyvíja, mení tie názory a aj spôsob komunikácie. A mne strašne záleží na tom, aby mi ten rybársky zväz má obrovský potenciál. Obrovský. Ale za súčasné nastavených podmienok a s tými tragédmi, ktorí ho vedú, proste to nemôže. To sa nikam neposunie. Lebo tam, hej, to sú zákulisné boje o moc. Im nejde o rybárstvo. Rybárstvo je chrániť, chovať a loviť. A každý jeden z nás, pokiaľ vidí v rybárstve len lov, čo je relatívne, by bolo v poriadku, keby všetko fungovalo ako má, ale nie je, tak proste to je hrob. To je vykopaný hrob, do ktorého sa postupne zasypávame. Rybárstvo je chrániť, chovať a loviť. No, tak s chovom neviem, no tak máme akciovku z Príboviec, tak s chovom sme my skončili. Obohatení sú na tom len niektorí jedinci, ktorí proste sú prísatí na systém a sa vycuciavajú vo svoj prospech. A ľudia, ktorí vedú jednotlivé organizačné zložky, nemajú tom ani páru. Oni proste mnohí slepo dôverujú a je to obrovská škoda. Pritom aj v mnohých organizáciách miestnych, mestských alebo odbočkách fungujú skvelí ľudia. Pôsobia tam skvelí ľudia, obetaví, ktorí s tým žijú. Ale ja neviem, že či nemajú nejakú silu alebo tú zmenu nejakú vo vnútri v tých systémových nastaveniach nechcú, no tak je to taký zakliatý kruh. Len je to v prvom rade o nás, aby my musíme držať spolu rybári. Musíme sa vzájomne rešpektovať. Vždy sa nájde blbec, to je úplne jasné. Hej. Vždy sa nájde nejaký blbeček, ktorý vyčnieva, kde koho sa smeje a nerešpektuje ho, ale to sú proste len javy, ktoré sa zobrazia na sociálnej sieti. Takého treba odstrániť. Ľudí, ktorí sú falošní, treba si dať zo svojho okolia preč, tých my k životu nepotrebujeme. A proste tí, ktorí sú normálni, na tých sa upriame a sledujme, kto ja koná, aké sú výsledky. Ano. Pretože len reči nestačia. Len reči proste nestačia. Pred rokom, vyše rokom, keď bol pán Božík za dnešným tajomníkom Slovenského rybárskeho zväzu, vtedy sme dávali aj video, že tam ideme, ja som chcel za ním, tiež ma nezobral donútra, lebo sa dohodol iba s Peťom, takže ja to berem, ja som čakal na chodbe. A ja takú pikošku si pamätám, Peťo hovoril, že pán Božík, viete, kto už sedel na tejto stoličke všetko? No tak tu proste ja na tomto, to je pre mňa extrémne smiešná záležitosť, keď si to predstavím, akým spôsobom to hovoril, lebo to proste umocňuje vo mne pocit, že tomu človeku záleží na jeho ego. Uh-huh. Chápe, že to je on, ja tiež som emocionálne nadstavený, a mám čo robiť, keď niečo, ja by som s tým bojoval, ale tak snažím sa to úspešne odstraňovať a vyjadriť sa k veciam až po tom, jak to trošku zo mňa vyprchá. To tiež ma naučil jeden pán, nemenovaný. Ale je to častokrát ťažké, no len na takýchto pozíciách to proste byť nemôže. Hej? Uh-huh. Ale ve dobre, no však v poriadku, každý sme nejaký, len tá podstata toho je, že pred vyše rokom povedal vtedy na tom stretnutí Božíkovi, že dajte nám rok, že my to proste nejakým spôsobom urobíme. No a čo sa stalo? No nič.
Hej. Nič. Len zákulisné hry, zase jednotlivých ľudí, sprostosti, hej, šírené napríklad o nás. O každom, kto hovorí nahlas o problémoch, poškodzuje meno Sarasa. Ten, kto problémy spôsobil a robí ich, tento meno nepoškodzuje. To je neuveriteľné. To je neuveriteľné, no. Takže... Vieš, oni musia pocítiť nejakým spôsobom aj opozíciu a to sú ľudia, vieš? Proste keď s niečím nesúhlasíš alebo tak im to nejakým spôsobom musíš dať najavo. Doteraz to bolo tak, že tí ľudia o tom neboli informovaní a vy ste možno jedni z takých prvých, ktorých ja evidujem, že začínajú informovať o tom, čo sa deje a začínajú otvárať oči ľuďom, vieš? Tej opozícii, ktorá by mala byť práve, že zameraná na nich a ním pozerať cez prsty. Áno, lebo proste ten zväz niekto vybudoval. To má svoju značku, hodnotu a to je naše. Majetok. Náš. Chápeš? Proste to je tvoje, moje, každého, kto pozerá. To je proste, my ho tvoríme. Bez nás by neexistoval. Mm-hmm. A mali by sme aj my to brať za svoju povinnosť a ho smerovať tam, kde proste bude všetko fungovať tak, jak má. Lebo rybársky zväz by mal byť o rybárstve. Ale nie je. Z veľkej časti nie je. Je o mocenských bojoch jednotlivcov, je o vykonštruovaných nezmysloch na ľudí. Tým, že my poukazujeme na tieto veci, tak dan za to sú proste útoky takmer na dennej báze osobné. Už to ani neriešime, hej, že sprostosti šíria u nás nezmysly a ľudia to nevedia. Hej. To je najjednoduchšie na niekoho si vymysleť debilinu a začať ju šíriť a ľudia to potom niektorí vnímajú, že tak to je. Hej, že mi Boží kúpil. Hej, hej. Čo však, čo už? Alebo teda, že z peňazí Slovenského rybárskeho klubu. Však sme normálni. Ja chápem, že tú inšpiráciu títo ľudia dostávajú z prostredia, v ktorom pôsobia, kde je to prirodzené, ale proste túto u nás to aj hrozí. Takže áno. Je to smutné. No. Hej, hej. Je. Ja keď som si pripravoval nejaké takéto veci do tohoto nášho rozhovoru, do tohto podcastu, tak samozrejme písal som si chvíľku aj s Peťom Božíkom a hlavne teda o takých tých o takých tých podrývačkách. On mi povedal, že opýtaj sa Pepa, že prečo ho volajú, že si Peťov psík. Niektorí funkcionári, že ťa volajú, že si Peťov psík. Tak skús to, ja teda už viem teraz, prečo to je, ale skús to teda možno tým ľuďom, ktorí nevedia, skús to povedať, aby teda aj oni sa trošku zasmiali. Je to veľmi podobné ako s tým člnom. No, to myslím, že bolo v Bytči, keď si dobre spomínam, tam riešili ten revír s režimom Fiď a Pus, myslím, je ten revír oplotený. Tam som si dopisoval vlastne s pánom tajomníkom cez Facebook pod ten príspevok tej organizácii. Ja som aj predtým ešte viackrát som vlastne riešil túto vec, pretože oni tam majú nadstavené svoje vlastné podmienky. Hej. Štatút, to je Rašov sa to volá, ten revír. Štatút vodnej nádrže Rašov a podobné sprostosti, nejaký štatút extra nad rámec zákona, extra poplatky, extra čas lovu, vymedzovanie lovných miest a podobné nezmysly, aby sa ty nahlásil, keď tam ideš loviť, majú to oplotené a zamykajú bránu. Hej? Čiže patrí to medzi ostatné vodné plochy, lov povolený celoročne, hej? A oni to, ja neviem, v novembri, ty vole, alebo v oktobri to zamknú o nejakej 10. alebo 11. a hotovo, alebo v novembri. Hej? Teraz, keď si tam chcel ísť, ja neviem, či to je zamknuté. No oni toto obhajovali a proste tam argumenty nie sú, však ja mám, keby som pohľadal teraz, ja neviem, či tam je 8 až 10 porušení zákona vyhlášky vyslovené. Vyslovené porušení. Vyslovené. No a tam mi bolo povedané, no, že ja som nejaký ako Peťa Božíka psík a takéto sprostosti, vieš, no tak odtedy si my robíme srandu. Ja mu poviem, že hod mi aport, vieš, a on, že prinesa, ja, že hau.
Štekaj. Takže tak srandujeme. Takže, hej. Áno, ako na odľahčenie je to fajn, ale teraz si zoberme, že ľudia, ktorí lokálne, keď to zoberieme, hej, že reprezentujú nejakú danú organizáciu, že sú vo výbore, hej, alebo je to nejaký tajomník, predseda, a títo ľudia porušujú zákon, hej, alebo nejaký hospodár vysadí nepôvodné druhy rýb nad rámec zákona, hej, alebo proste tajomník takýmto spôsobom toto poruší, jak tam. Takíto ľudia potom ako druhostupňový orgán disciplinárny zasadajú, keď riešia priestupok rybára. Čo sme my tu nafetovaní všetci? Tak on porušuje zákon a teba bude riešiť, že ty si niekde nezapíšeš rybu? Však už ozaj budeme normálni. A toto je tá katastrofa. To je katastrofa. Ja mám strašne taký silný zmysel pre spravodlivosť. Neviem prečo, ale proste ho mám. Aj v tom phishing project. Ja dokonca dodnes si pamätám svoj záväzok, ešte keď sme robili spoločne so Slovenským rybárskym klubom zbierku finančnú na záchranu Hrona. Tam bol príspevok, že kto sa zapojí, tak piatich ľudí vylosujem na tričko. Ešte som to dodnes neurobil. Ja to stále nosím v hlave a ako ťažobu na srdci, že to nemám splnenú tú svoju povinnosť. Urobím to na jar, teraz budem riešiť trička, tak keď ich spravím, určite pošlem aj sponzorské, čo som posľuboval chalanom. A ten zmysel pre tú spravodlivosť, no ja neviem, to je, ja sa nechcem stávať do nejakej pozície, že ja som maximálne charakterný človek a v živote som nič neetické neurobil. To nie je. Ale ja si myslím, že keď je človek na pozícii, kde zastupuje niekoho, nejakú väčšinu, tak tam tá etická rovina charaktera, férovosť, proste to tam musí byť. A bez ohľadu na úmysel. Hej. To musí proste byť, lebo potom, ako ty vysvetlíš človeku, ty sám niečo porušíš a ty ho ideš súdiť, aké máš ty morálne právo na to? Žiadne. Nulové. Len dopúšťame to zasa my. Zasa my sme... My sme zodpovední za to, ako rybári, že sa to deje a že sme to dopustili. Prečo? Prečo? Hej. Prečo nemôžu byť féroví ľudia? Prečo neoddelujeme veci, tie pracovné, z tej profesionálnej roviny, alebo keď ju aj nenazveme profesionálne, ale ako rybárskú tému a veci od tej osobnej? Hej. To je strašne dôležité. Vedeť to odfiltrovať. Hej. Vedeť odfiltrovať s kýmkoľvek, keď ja neviem, poviem príklad, áno, nejaký prezident alebo niekto z rady, keby som s ním proste sedel na pive, tak si s ním pripijem. Hej? Áno. V rámci voľného času. Ale keď niečo posere, tak v rámci tej práce mu poviem, počúaj ma, Fero, Jožo, Miro, toto si kamarát postal. A tady to vlak nejde. Tu sme spolu proste skončili. Tu sme spolu skončili. Za tými dverami sa môžeme baviť, ale nie o týchto témach a ja si s tebou dám aj kávu, aj borovičku proste, ale tu sme skončili a toto si posral. My toto musíme vedieť oddeliť a vyvodiť konsekvencie a zodpovednosť za zlyhania, za extrémne zlyhania, ktoré škodia zväzu nám všetkým a poškodzujú jeho meno. A nie tí, ktorí na to poukazujú, ho poškodzujú. Ďalšie dôležité to je na veci, hlavu, jasné. To je chore. A ešte strašne rád by som jednu myšlienku mám. My oddelme rybárstvo, lebo rybárstvo má nejaké hodnoty. Hej? A ten Slovenský rybársky zväz, respektíve tí ľudia, ktorí sú za to zodpovední, by tie hodnoty mali naplňať. Hej? Čiže to je súbor činností smerujúcich k ochrane, k zveľaďovaniu genofondu predovšetkým pôvodných druhov rýb. A potom máme tú krásnu stupnicu tých slov. Chrániť, chovať, loviť. Hej. Ale my chceme loviť. Áno, my chceme v prvom rade loviť a nie len my bežní rybári, ale chcú to aj tí, ktorí sú zodpovední za to, aby tá ochrana toho genofondu rýb bola ich prioritou pôvodného. Takže je ich prioritou, keď vysádzame a sypeme aj do kaprových vôd duhakov, keď do vôd, kde proste nie je dovolené vysádzať, ja neviem, karasa striebristá, to je všeobecne zakázané, prípadne amura,
biele ako nepôvodný druh, tak ho tam dáme, lebo to je na jedenie. A to je čo za argument, nezmysel. To sú proste nepôvodné druhy rýb, ktoré majú negatívny vplyv na pôvodnú, na tie pôvodné druhy a na obsah. Vytlačajú svojich potravinovými konkurentami. Nemajú tam čo robiť. Nemajú. Hej? No dobre, sú vody, kde to je v poriadku, keď je to nejaká ostatná vodná plocha, to je to jazero, ktoré nemá prítok a otok, nejaké štrkovisko a nie je v inundačnom, čiže v záplavovom území, že keď sa vyleje rieka, tak tá ryba sa odtiaľ do rieky ako prirodzeného ekosystému nedostane. V pohode, nech tam je, nech to tam je. Ale vodné nádrže, hej, ktoré majú prítok, otok, to je potok, ten potok sa vlieva do rieky, hej, rieka do väčšej rieky. A teraz si predstavme, že my do takejto vody vysádzame karasa, amura. A ako my sme schopní zabrániť tomu, aby tento nepôvodný druh neutiekol do prirodzeného ekosystému? To my máme sitá tam nejaké, alebo niekto tam čaká, že aha, amur, tak ho chytí a hodí ho naspäť, alebo akým spôsobom tomu my chceme zabrániť. Takže toto je tak jednoduchá vec, pritom stačí iba chcieť, aby sa to nedialo. Hej. No ale... Viete, no. Super. Super, super, toto je super, že si to takto povedal a budú si to môcť vypočuť aj teda čo najviac teda ľudí, aby sa trošku spamätali a presne tak, jak hovoríš, treba začať od seba a začať to riešiť. Ale určite rešpektujme sa a chcíme proste to zlepšiť pri vode priamo, aspoň keď už nechceme ísť na tie voľby alebo nikam, že sa proste nič nezmení. Chcíme, majme úprimný záujem rešpektovať sa navzájom a žiadajme aj rešpekt od tých ostatných, ale najprv im ukážeme, že proste áno, rešpektujem ťa. To je strašne dôležité a potom budeme silní a bude medzi nami viacej takej radosti. Tu je to také viac pohodové pri tej. Ja by som si to strašne prial. Ja by som si strašne prial, aby proste, keď dojde chytať fakt ten detko tej vode pre toho kapra, tak proste sa s ním pozdravím, podebatujem, aj keď samozrejme sa to deje. Ale aby to bolo vo väčšej miere a nebude proste len to, že jak tu máme málo rýba, čo, alebo a čo to púšťaš. A hej, že aby toto proste zmizlo. Chytáš, chytapus, ježiš, to je super, hen, poď sem, odfotím ťa, hej. Alebo proste on chytí kaprika nejakého, tak mu ho doprajem, alebo ja neviem, chytí zubáča. To je proste jedno, keď to je v rámci zákona a pravidiel, tak je to úplne v pohode. Toto my musíme, a ešte raz opakujem, na strašné mrzí, že ja som pred, to už je, možno už to budú aj 2 roky, ja som v minulosti určite prispel svojim prístupom a spôsobom komunikácie tiež k rozdeľovaniu rýbarov. Možno aj to je to, čo nás čiastočne oslabilo, aj tým som prispel, že nemuselo prísť na ten, alebo mohlo na ten protest prísť možno opäť o 10 viac ľudí a práve kvôli takémuto spôsobu komunikácie neprišlo. No ale, tak jak hovorím, chcem sa posúvať ďalej a zlepšovať, ale mám určité svoje priority, ktoré meniť nebudem proste. Áno. Tie máme každý, takže každý máme svoje hranice. Ale všetko, čo je v normálnych medziach, som ochotný akceptovať u každého, takže a verím, že aj oni u mňa. Presne tak, presne tak. Každý robí chyby a treba sa s nich trošku aj poučiť. Dobre, dobre, super. Poďme z tejto problematiky ďalej, posúďme sa na ďalšiu tému. Pepo, ja som zahľadol, ale neviem teda, či to bude, neviem, či to bol rok 2020, že si štartoval aj na IBCC, ak sa nemýlim. Ty si tam bol raz, alebo viackrát? Adam, ja som tam bol prvýkrát, ale v rámci pretekov, počkaj, ja v tomto som tak... pokorný a myslím, že správne pokorný, pretože ja sa nepovažujem za pretekára, ja nejsem pretekár. Hej, to, áno. U mňa sa nedá ani hovoriť o žiadnej pretekárskej kariére, to proste ja nie som, to je príležitostná vec, je to splnenie sna. V roku 2020 som sa tam vlastne zúčastnil s Radkom, Barákom, s Martinom Veselým. Tešili sme sa, pripravovali na to, vlastne tam tá myšlienka, že sa zúčastníme nejako vznikla aj na benefičnom rybárskom plese,
Však tam sme boli, aj ty si tam bol vlastne spolu, ty si robil aj videa, všetko, to bola perfektná akcia. Ja verím, že sa to podarí a urobiť budúci rok, tento budú prípravy aj za ďou. No a len ten los nám tam nevyšiel. A sme to vynechali minulý rok a tento rok Rado nejde, hovorí, že nechcem proste už finančne do toho investovať. Martin, ten bol s Jetfishakmi minulý rok, on nevynechal a losli tiež zlé miesto, on povedal, že ja sa na to vyserú, že ja tam proste nejedu, když by losnul po tretíkrát blbý místo, tak ja to nezvládnu. No takže Martin to tiež vynechal a dali sme sa dokopy vlastne s Peťom Molnárom, s Miškom Burianom a ešte teda Peťov otec ide s nami ako pomocník a Peťo Molnár to je týpek, on chytá inak ortodox karp, Miško ten chytá kimota, ale ten Peťo, ten tam bere šporák, normálne celý veľký plynový, bombu veľkú, tam ide vybárať, hovorí, že kačice bude robiť, pečené kapustu, kredlu, tak ale bude chytať, takže asi to padne na jeho ocina, ináč týmto vás chalani pozdravím, ak pozeráte. Takže takto sme sa dali dokopy a ideme skúsiť šťastie a čo sa v rámci tých pretekov mňa týka aspoň tohto IBCC, a ja som tak vnútorne rozhodnutý, že kedy sa nezúčastním už, hej, pokiaľ losneme zase blbý flek, tak ja už sa tam nezúčastním, hej. Pokiaľ losneme dobrý flek a my to vyslovené ako z toho rybárskeho pohľadu nezvládneme, alebo prípadne ja sám, proste ja neviem, hej, tak ja už sa tam nezúčastním to, lebo nemám tam čo robiť. Hej? Ale ak sa nám podarí akékoľvek umiestnenie, tak pôjdem aj na ten ďalší. Ja som na pár pretekoch bol, aj môj najväčší úspech, ale to ne preto, že by to bol ťažký pretek alebo nejaký super, ale bolo vlastne v Seredi na Čepení som vyhral tú prvú cenu, hej, tam bola 10 000 eur. Tak to je môj, akože, ale však to je blbosť, hej, 6 hodín, to je šťastie, proste dobre. Ako ja netvrdím, chce to nejakú prípravu, riešil som tam marker, skúšal som si to dno predtým, co sa tam bol prísť. Ja som 2 dní nespal predtým, pretože. A pritom je to blbosť úplná, ale ja som mal, počkaj, ja som mal, Adam, vyslovené taký silný pocit, neviem, či to poznáš, ja keď ideš na ryby a vieš, že chytíš tú rybu, že tam proste tá ryba je, že ju chytíš. To aj viacej, čo pozerajú, poznajú ten pocit, že dneska, že tam bude, že keď aj pokladáš proste nejaké, na nejaké miesto tú montáž alebo nahadzuješ, ale ja som mal deň predtým brutálneho tušáka v sebe, že vyhrá. Prisahám vačku, ja neviem prečo, jak je to možné, ja som si losol ešte to, čo som chcel. To je úplný blbosť. Fakt. No a potom nejaké preteky som absolvoval, karmaratón u nás na Dubovom som absolvoval, tam sme boli tuším 7, 8, bol som tam raz. Nejaké preteky potom, čo boli na súkromákoch som absolvoval, ale to sú všetko príležitostné veci a byť pretekárom dobrým, to proste chce na to sú chalani zo Starbajcu, pecka, ich mám rád, akože aj veľa iných, len ja mám pre Starbajc strašnú slabosť, hej, to sú Žabáci, Marek Cicák, Majko Kobetič a chalani odtiaľ, proste Ivan Fabian, ja ich dlhodobo sledujem a ich všetkých rád, to je inak tip pre teba, keby si riešil aj vlastne tú karbligu slovenskú a pretekárov, tak určite Ľubo Žabčík by bol veľmi dobrý host. To je ohľadne tejto témy fakt, on má veľa čo povedať. To je pretek. Áno, áno, áno. Toto je určite v pláne. To je taký rodený hajzlik, Ľubo, sorry. Alebo to nič neexistuje, nikto, keď je proste pretek takto a to on musí vyhrať aj s Ježom, on im musí ísť. Tak to je. No ale na túto tému vlastne to on je dobrý. Ja ako pretekár nič. Ako kaprát, neviem, to posúdia iní, ale ja som so sebou spokojný, keď sa mi podarí, keď sa mi nepodarí, som nespokojný, ale robím len to, čo ma baví. Takže nerobím nič na silu, alebo to, čo ma nebaví. A tie výsledky, no za minulý rok sa mi podaril osobák, vlastne ja skromné revíry nenavštevujem. Mám to tak vnútorne nadstavené, že je to niečo jednoduchšie.
Hej? A preto tam nejdem. Takže ja idem proste veľmi rád na tie miestne vody, ale tým, že bývam tam, kde bývam, ja mám tie vody, ktoré mám rád a ktoré sa mi páčia dosť ďaleko. A sú aj mimo mojej organizácie. Takže ja to mám také problematické trošku. No. Hej, hej. Tuto inak bola jedna otázka včera aj teraz som ju videl v čete, že či by si mohol povedať, aký máš osobák a aká je tvoja najcennejšia ryba, najcennejší úlovok? No, osobák mám vlastne, ja už ani neviem, Adam, ale že koľko ten kapor mal, či 22 niečo, alebo 21 niečo, alebo 20, sorry, ale neviem. Mal som kapra 20,70 dovtedy, ale toho som vôbec nevnímal ako hodnotnú rybu, lebo to bolo zo súkromaku v Maďarsku a vtedy na súkromaky sme chodili, keď u nás bolo vlastne zakázané loviť v tom období do mája, tak vtedy sme chodili na jar na rôzne súkromaky. Boli sme aj v Rumunsku s Jurajom Hajtunom, hej. Potom sme išli do Maďarska, ja, Juraj, Ľubo Stroka, Joško Lepáček, a tam som chytil tohto kapra cez 20, ale toho som nevnímal nijak hodnotné. Tam som sa potešil. Ale mal som ja veľmi dlho rybu, ja som sa nevedel dostať cez 20 kg na našich vodách, až minulý rok sa mi to podarilo. Ja som mal 19,80, 19,60, 19,40, 20 a fúriak. A na nervy som bol z toho, lebo však všetci tú magickú hranicu nejako máme v tej hlave, že 20+, tak sa mi to na tých našich vodách slovenských, je to miestna voda, podarilo. A tá ryba je zároveň pre mňa aj najcennejšou, a to preto, lebo ja už som ju mal zavesenú v roku 2019, tú rybu, na tej vode. A ja som ho stratil. Ja som vtedy prežíval extrémnu eufóriu, hej, však to poznáme všetci, keď uvidíte, akú rybu tam máte, tak tedy sa všetci traseme, aby sa nevyplá tak. A tam je krásna, čistá voda. Ja som ho z člna vlastne toho kapra, ja som ho mal dokonca položeného na hladine a s podberákom som ho už išiel podobrať. Len vtedy sa mi zobral, a išiel dole a z člna som sa pozeral na tú rybu, jak sa mi omotal okolo zelín, urobil takú piruletu a vypol sa. Ja som vtedy myslel, že sa zblázním. Juraj ten behal po brehu tam s podberákom, trojnožka nachystaná, všetko, a kričí, že no čo, hovorím, no nič, do, a už to bolo. No. Hej. Tak som ho stratil. No a minulý rok, ja som vedel proste, že tú rybu dostanem, zase som mal ten pocit, tak som to položil tak, že som vedel, že on proste to zobere. Ja som to cítil. To niekedy proste rybár cíti. No a podaril sa mi. Áno. Zdolal som ho, bolo to úžasné. Som si to vychutnával, lebo som ho nechával, aby ma vozil cez tie zeliny na člne. Takže to bola fantázia. No. Tak sa mi podarilo zdolať. A ten kapor inak je aj v monitoringu Slovenského rybárskeho klubu. Má zavedený čip a je vidieť krásne prírastky. Už je štvrtýkrát vlastne chytená tá ryba, kedy sme ju my snímali, ale bola chytená viackrát. Ona sa chytá opakovania, stále je vo výbornej kondícii. A to je dôkaz toho pre tých hejterkov, že vlastne ten malinký čip, ktorý sa aplikuje, pokiaľ sa aplikuje tak, ako sa má, a my si na tom dáme záležať, aby sa aplikoval tak, ako sa dá, tak tej rybe neexistuje, aby ublížil. To je úplne normálna vec. A to čipovanie je ďalšie plúže, nejaké primitívne eskapásky, dúfam, že vymiznú, lebo to je katastrofálny zásah invazný. To není ani normálne značiť ryby eskapáskami. Hej. No to je úplne, úplne mimo. No? Elektrikárske pásky, to je strašné, no. Hej, hej. Dobre, dobre, super. Ty si trošku načrtol aj tú tému už teraz a ja som tam jednu tému, potom ešte, jak som ti to posielal, tak som tam jednu doplnil a to je ten benefičný rybársky ples. Si to trošku načrtol. Ja som sa to pýtal aj Andreji. Tá akcia bola naozaj podarená, to bola fakt super akcia. Čo si myslíš, Pepo, je naozaj reálne, že 2023 by teda mohol byť, alebo je to stále len vo hviezdách a sme proste odkázaní na to, čo nám tí hore zas povedia a aké budú opatrenia?
Ja budem len vychádzať z toho, čo je dodnes známe, z tých opatrení, ktoré na nás stále sype tá vláda, aj okolité štáty sú na tom rovnako, jak my. Ale dnes aj reštaurácie alebo hromadné podujatia sú do nejakej kapacity. Hej, neviem, 50%? Môže byť, áno. Že? Tak je to. Ja počítam, že to inak nebude. A v tomto období budúceho roku. A my, keď budeme organizovať ten ples v režime OP, to znamená očkovaný, prekonaný, tak tým, že ho robíme tam, kde ho robíme, tam je kapacita 400. Takže tých 200 ľudí, čo nechceme, aby tam viac bolo, lebo tých 200 je taký ideál, to vieme, vieme to organizovať a realizovať. Ja sa toho nebojím. Aďata je taká zdržanlivá v tomto. Ale ja by som naozaj tie prípravy určite riešil v priebehu tohto roka a nebal by som sa toho, že to nebude. Lebo to tu nejako prehrmí už a už horšie asi nič nebude. Máme tu Omikron, potom Megatron dojde a potom ešte nejaký transformery, ale nemyslím si, že by to bolo zásadné vo februári, lebo to by bol taký ideálny termín, koniec januára. Prípadne tá prvá polovica februára budúceho roku. Áno. Tá akcia bola úžasná. Akože mne sa to strašne páčilo. My ten štandard chceme zachovať. Určite do horšieho prostredia nepovedeme. A je pravdepodobné, alebo aspoň v to verím, že Aďa nezamýšľa nič iné, ale že by to bolo inde, lebo ten Holiday Inn proste to má úroveň. To má úroveň a ja budem strašne rád, keď to zaplníme, že keď bude ten dopyt a záujem po tejto akcii väčší, ako bol doposiaľ. Áno, dobre, však ja chápem, tam bolo 100 eur vstup na osobu, hej, čiže pár, keď išiel, tak 200 eur. Áno. Proste zase nejaké veci odstraníme, ešte navýšime objem jedla, aby bol, lebo niektorým bolo málo. Ale vlastne tam v tom, ako by bolo all inclusive všetko, hej. Aj keď nie je tvrdý alkohol, nebo proste nie každému všetko vyhovuje, ale my tieto veci všetky odstraníme tak, aby proste dopije borovičku, tak ju tam mal. A strašne by som bol rada, nie len ja a Jaďa, že aby proste tam ten dopyt a záujem po tých stupenkách bol trikrát taký. Lebo to je tam niečo tak úžasné. To proste ty aj keď tú svoju manželku zobereš, aj ten rybár, aj taký, ktorý má možno menej peňazí, že keď sa mu tam podarí dostať, tak ja myslím, že tej žene dá taký úžasný darček za ten celý rok, lebo fakt by si to užili. To bolo niečo fakt perfektné, úžasné a má to pridanú hodnotu, to je strašne dôležité, že z tých peňazí proste my pomáhame. A to je obrovské plus. To je nenahraditeľná vec, lebo ples je ples, hoci aký, ale pokiaľ niekomu s tým pomôžeš, tak to je obrovská pridaná hodnota. Každého jedného, kto tam bol, to neskutočne tešilo. Tam tá atmosféra bola brutálna. Áno. Super. No ja mám tiež na to len tie najlepšie spomienky a aj polovička, aj to vlastne tá partia, čo sme boli, takže super. A za mňa určite palec hore, pokiaľ to teda sa bude opakovať a určite tam nebudeme chýbať. Super. Pepo, tvoje plány na rok 2022, na taký ten kaprársky rok, prípadne čo máš v pláne, možno nejaké výpravy, pretek, vieme, že už ste sa poskladali, idete na IBCC a vieš čo, nejako Adam, ja to neplánujem, ja skorej tak spontánne idem na tie ryby. Nemám plány, lebo viac menej tie nejaké výpravy si zaslúžia prípravu, keď sú do zahraničia, hej, že je to trošku ďalej a sú dlhodobé. Keď by aj do zahraničia neboli, že by boli dlhodobé tu u nás na Slovensku, neviem, na nejakú Liptovskú Maru alebo niečo podobné. Ale pracovne som na tom tak, že aj teda s voľným časom, že ja si nemôžem dovoliť dlhé výpravy. Hej, týždeň, 10 dní, to je pešan, to u mňa nehrozí, proste ja mám malé deti a ich chcú ísť na nejakú dovolenku, na nejaký výlet, takže ja využívam také tie víkendovky. A hej, to je maximum, čo ja proste, najdlhšia moja rybačka v roku 2022 bude IBCC. Hej.
Tam si beriem dovolenku a to je týždeň a uvidíme teda, jak to dopadne, ale tam končím proste s takouto dlhou výpravou. Takže, ale povenujem sa trošku čiernej vode, mám za už minulý rok som to chcel, ale teraz, keď som robil vlastne to video na ten bivak Frontier XDčko foxácky, tak to som robil práve na čiernej vode. Uh-huh. A takou náhodou super som tam našiel nejaké miesta zaujímavé, takže ma to tak oslovilo a taká tá rybárska, taký ten rybársky chtíč sa vo mne prebudil a chcem tam ísť. Takže. A mám to kúsok. To je jediná rieka, ktorú mám, riečka malinka, ktorú mám kúsok, ale viem, že sú tam ryby krajšie, tak hej. Preto. Takže to, super, no, takže máš motiváciu. Hej, hej, hej. Uh-huh. No. Dobre, ja si dávam, dobre, ja si super. Dávam také ciele, prepáč. Ja keď na tej vode, kde som chytil tú rybu cez 20, už proste na to tam neláka, ja už to mám splnené. Hej, hej, odfajknuté a ideš ďalej. Áno, ja tak fungujem. Ja proste, u nás to naše v rámci Trnavy, to dubové, tam mám rybu cez 19 a tie dva kusy cez 20 tam nahanať nejdem. Je tam dosť relatívne silný tlak na tú vodu, na to, že uh-huh. máme v Trnava má 3,5 tisíc členov, 256 hektárov vodnej plochy a Chyda plus poriadne zarybnený revír má ani na 11 hektárov. Hej. A tam permanentný tlak. Tak to mám splnené, hej. To mi stačí hentá ryba. A mám také revíry, kde by som to chcel zlomiť ešte. Viem, že kde sú tie ryby cez 17, 18, že väčšie sú tam není a aj také, kde sú ešte ryby cez 20, ktoré ma lákajú. To by som chcel, ale či sa mi to podarí túto sezónu, neviem. Minimálne jeden určite. Super. Dobre, super. Pepo, tie témy, ktoré ja mám, ale ktoré som mal ja vypracované, tak tie sme si prešli a zostávajú nám teda len tie divácké otázky, takže poďme trošku na to. Martin Sojka sa pýta. Čau. Peťo, aký máš názor na zákon, ktorý nám na niektorých vodách zakazuje chytať do 1. júna a na niektorých nie? Čiže to je to, čo si ty hovoril, tá kategorizácia tých vodných ploch. Aký máš ty na to názor? On má na mysli vodné nádrže, kde platí všeobecný zákaz lovu, asi to myslí. To mm-hmm. tu bolo aj predtým a tým, že po prijatí tej novej legislatívy sa urobila kategorizácia vôd a vznikli ostatné vodné plochy, tak vzniklo niečo, kde môžeme loviť celoročné, aj toho kapra dokonca. A s dodržiavaním individuálnej ochrany rýb, ale proste tá kategorizácia by mala vzniknúť ešte taká, kde odčleníme tie hodnotné revíry. To je to, čo som predtým hovoril ešte na začiatku našej diskusie, ale čo si ja o tom myslím? No, tak z pragmatického hľadiska si myslím to, že úplne z pragmatického, takého idealistického by bolo najlepšie príjmať ochranu lokálne, hej, daný moment. To znamená, že mám nejaký revír na južnom Slovensku a viem proste, že tá ryba sa mi začína tret koncom apríla a na Orave sa mi začína tret v polovici mája, hej. No tak a to isté platí pri dravcoch, pri kaproch, každá ryba má iný čas, kedy sa trie a v lokalitách rôznych sa trie rôzne. Čiže podľa mm-hmm. tých potrieb toho revíru prijať okamžité s platnosťou ochran druhovú, hej, so zákazom lovu. Hotovo, vybavená vec. To by bolo úplne najideálnejšie. Mm-hmm, takže, zaujímavé. No, tak to je úplne akože najlepší spôsob. Hej. My to máme prijaté, všeobecné a hotovo. No, áno. A organizácia, ako je napríklad tá Trnava, z ktorej som má ja zhodov okolnosti, ktorá nemá ostatné vodné plochy, maximálne máme nejaké potôčky, tak ten rybár áno, samozrejme, nemá on proste kam ísť až od 1. júna. Hej? Mm-hmm. Nemá šancu. Hej. Voda rozmrzne a akurát je zákaz všeobecný lovu. Takže oni skončili. Môžu ísť na potoky, alebo môžu ísť na váh, alebo utekajú do susedných organizácií. Lebo tie okolí Trnavy majú tie ostatné vodné plochy.
Áno, áno. Dobre, dobre, OK, poďme ďalej. To je dosť taká zaujímavá otázka. Tomáš Vašku. Ahoj Pepo, na koľko prstov od háčika dávaš nástrahu? Na mojich? No, lebo ja tým, že ich mám kratšie dole, sú hrubšie, tak to by bola skreslená informácia. To je individuálne. Ja som teraz prepadol Roniriku, ja som to aj písal teraz v tom príspevku na Fishing Projecte k tým drátkom. A tam tie kuličky mám tri háčiku, hej, zväčša. Aj keď minulý rok som si robil také montáže, keď som dával 24 a 30 gule, tak som na ten Rony Rig robil taký kratučký vlasový záves. To je tak na asi na jeden malíček. Hej. Ale pri štandardnej bežnej montáži to je individuálne. Lebo stále jak sa ti ryba správa, jak ti berie proste, keď ti to nasávajú malé ryby, tak proste dáš to trošku ďalej. Keď chceš tú rybu akúkoľvek chytiť, že si chceš zachytať a je ti to jedno, dáš to bližšie, nech to čokoľvek zoberie, aby si zachytal. Ale pokiaľ chceš selektovať a aj to, aby záleží, aká je montáž, aby lepšie pracoval, aj dobre to dá ďalej, lebo nie každá montáž je dobrá, aby bola tá gulička blízko. Potom proste to nepichá, tam je toho strašne veľa. Ale tu nám napadla jedna myšlienka. V rámci tej selekcie tých rýb vždy najlepšie funguje ani nie tak vzdialenosť od háčika, ako vzdialenosť od krmného miesta. To je najlepší spôsob selekcie. Zakrmím a čo ďalej, do prdele preč, k tomu dve guličky a tak odchytávať väčšiu rybu. Keď chytám na bojku, hej, ak chytám nejak na tých maličkých vodách, nejak lokálne, tak ja vyhľadávam prekážky, tam týmto položím, ale zase robím, že 3 metre od toho nasypem, ja neviem, kýbel, a 3 metre od toho mám tú svoju montáž a tam len tých 3 guličky a väčšinou balansky používam, veľmi vazapky som začal používať v posledných rokoch. Hej. Tak každý má to svoje. Dôležité tomu veriť. Áno. Áno, áno, presne tak. Pepo, ty si jeden z hostí, ktorý je, teda ja si myslím, že bez nejakej firemnej príslušnosti, čo sa týka takých tých komerčných značiek našich tých československých, ale... Nejsom. Ne. OK, tak som sa zmýlil, sorry. Nevadí. A kde teda pôsobíš? Ja ani tak nepôsobím. Pôsobím. Čo je to pôsobenie? Spolupracujem vlastne s Maxcarp Slovensko, to je Lacko Fury, toho pozdravujem touto cestou. Super. No, a to už je vlastne aj druhý rok, tretí. Ale je vidieť, že ja nejak extrémne netlačím tú reklamu marketing. Ja proste, keď tú rybu reálne chytím na tú guličku a na to, na čo ju chytím, ja to tam dám. Hej. Nenazývam sa ani testerom, aj keď teda tí ľudia sa hovoria, že testeria, tak tester je úplne niekto iný. Testuje, vyvíja, je pri vývoji, ale tak ťahať sa za slovíčka nemusíme. Bežne sa to hovorí, že testeri, jasné. Ale asi vhodnejší by bol nejak reprezentant to nazývať, hej. To by bolo asi tak ideálnejšie, keď reprezentuje danú značku. A ja som s tým Boilies veľmi spokojný. Ja som predtým bol v Northern Bites, len ten nejako odišiel, skončil. To bolo prvýkrát, kedy ja som sa zaviazal nejakú značku loviť. A keď to skončil, však to Miško Repka vtedy vozil. Takže tam som ja začal takýmto spôsobom nejako, že zaviazaný na jednu značku, ale predtým ja som lovil od Starbajcu cez Mikbajc, po Jetfish, čokoľvek, proste to, čo mne vyhovovalo, sa mi páčilo a pokladal som za najlepšie, to som používal. Hej. Ale ja odkedy som aj toto, ja tak beriem strašne zodpovedne. Ja proste, kto ma pozná a je so mnou pri vode, vie, že ja inú nástrahu ako Maxcar podhák nedám. Ja maximálne, čo dám, je vazapka, a to som hovoril, a mám esenciu kúpenú, lebo Maxcar nemá esencie. Hej? A v tom chladnom období vlastne ja tie kuličky kombinujem, že na vazapku dám. Teraz mám od Nikla, vidíš, ty si Niklák, tak mám kúpené NHDCčko vo vašej flaške, ale stále je to NHDC. A či ho zabalí Nikl, Jetfish, alebo ty, alebo babka odvedla z rodinného domu, proste je to jedno. NHDC. A mám od MyLineu jednu esenciu ovocnú, teraz neviem, jak sa volá, a tu používam kombinujem s mesovými guličkami alebo na samotnú vazapku. To je všetko.
ale ja čo sa týka boilies, poba, bústre, dipy, proste ja nič iné nedám. Ja to tak vnímam, že to tak má byť, keď ja proste som dostal nejakú výhodu, že mám to boilies lacnejšie o niečo, hej, lebo to všetci, ktorí robia, proste to tak je, tak ja som povinný proste to aj nejakým spôsobom brať zodpovedné a nebyť chrapú. Jasné, áno, áno. A keď to nechcem, tak nech idem teda inám, keď tomu neverím. Hej, ale ja tomu verím a ja som rád, že môžem mať v dispozícii tieto guličky pre mňa. Je bojili z Maxcard naozaj vynikajúce. To, tam mám tri srdcovky a to sú topky moje. Hej, pre mňa teda... No. Povedz. Fruidrak a jedna rola zombie. To sú moje srdcovky. To... Super, toto je pre mňa Pepo, naozaj, to sa priznám, to je veľké prekvapenie, lebo to som vôbec netušil. Ja chápem, lebo ja som naozaj tej propagácii nejako moc nedal. Nebol čas, práve tá téma rybárstva ma relatívne dosť pohltila ten minulý rok. A teraz ja dúfam, že to bude už také voľnejšie, lebo totiž to aj v rámci rybárskeho klubu my robíme veci na úkor voľného času, to nie je naše zamestnanie. Hej, to sú veci, ktoré sú pre niekoho vášňou, hej, a pre niekoho, pre mňa už tým, že som členom výkonnej rady, tak je to pre mňa aj taký záväzok a zase ďalšia zodpovednosť, ale stále je to na úkor čas voľného. To nie je naše zamestnanie, nás to neživí. To je niečo, čo robíme z presvedčenia, vdúfajúc to, že bude lepšie niekedy. Áno. Že bude lepšie, že proste sa budú zohľadňovať veci v tej praxi, ktoré sa dnes nezohľadňujú, že budeme mať tie lepšie revíry. Že... No, takže... Hej, super. Tu je ďalšia otázka od Peťa Božíka. Čo si praješ, respektíve očakávaš od roku 2022? A to sme hovorili už. Ale ona si myslí možno tú tému inú, mimo rýb. Hej. Čo očakávam? No ja absolútne neviem, Peťo, že čo očakávam, ale tu v rámci kandidatúry do výboru nebudem kandidovať nášho miestneho v rámci Trnavy. Čo sa týka NASNEM, tam asi kandidátku si dám, aj keď ešte stále zvažujem, ale pravdepodobne dám, lebo by som bol asi pokrytec, keby som tu rozprával o zmenách a sám si ju tam nedám, že to by asi normálne nebolo. Aj napriek tomu, že či tam tá podpora bude alebo nebude, či prejde alebo nie, tak to proste podám, lebo mám aj ešte z minulých volieb proste takú silnú túžbu povedať veľa z tých vecí, ktoré sa tu aj dnes bavíme, Adam, tým ľuďom na tom sneme. To, ale aj trošku inak, ja by som to povedal, a vyslovene by som si dal záležať na tej príprave, čo tým ľuďom poviem, lebo oni to potrebujú počuť. To proste tí ľudia sú slepí. Bohužiaľ, im tam nikto ešte oči neotvoril a ani nechce, lebo na čo by to robil, keď ho tento systém živí a je na tom prísatý. Na čo by to robil. Hej. Takže tak. Dobre, no super, tak budeme držať palce teda, A, ďakujem. Adam de Karp Engler. Čo ťa dokáže na rybačke najviac vytočiť, naštvať? Čau, Ada. Čo ma dokáže? Bordel, to som extrémne nervózny. Bol som na jednom revíri sereckom pred 2 rokmi aj so svojou dcérou a chytal tam pán biele ryby a ťahal ich po brehu v štrkovom pozemí bez použitia podberaku. Kámo, ja som tam, potom som zistil, že je tam so mnou dcera, tak ma to mrzelo, nadával, húčal po ňom, on sa aj normálne zbalil a odišiel a tí, čo tam tak chytali okolo, som videl, jak si chystali podberáky. Ja akože na to mrzí potom, lebo hovorím, že ja som emocionálne založený človek a mám čo robiť, odolávať svojim emóciám a držať ich na úzde, ale to ma brutálne nasralo. To mi vadí, keď niekto ubližuje proste tým rybám, lebo
aj tí rybári, mnohí, ktorí používajú podložky z nás, takých tých slušnejších, alebo to je jedno, proste nebudeme to kategorizovať, málo rybárov tú rybu vníma ako zviera a tvora, ktorý cíti bolesť rovnako ako pes alebo mačka, lebo ryba nevydáva zvuk. Ona nevie zakričať. Hej? Ale ty, keď ju chytíš napríklad teplými rukami, suchými, to proste ju popáliš. Ona vyslovene to cíti. To sú také veci, že keď sa o to zaujímaš proste, tak a asi empaticky trošku, tak keď tú rybu chceš aj pustiť, hej, proste, že ju nejdeš hneď zabiť, tak ťa to tak trápi potom, vieš, že je proste aj takýmito úplnými banalitami vieš ublížiť a to málo ľudí vie, hej, že hodí Áno. rybu alebo ťahá to po brehu, šúcha po kameň, však Kriste najbi, vie, ju to bolí. To nie, a ona sa hádže po kameno, ona sa hádže, ale si búcha hlavu a ju to bolí, ale ona sa hádže, lebo to je ryba, púd seba záchovy proste a robí to prirodzené a automaticky, to je normálne, to je akéby proste, ja neviem, teba niekto ponoril pod vodu, ty kokšo, a nejak ťa stláčal, alebo ťa tam búchal s nejakým kamenom, alebo ja neviem, no. Ťažko, no. Toto ma strašne vie natočiť. Celé zle. Vytočiť. Celé zle. Tiež ma vie vytočiť, keď hádžu na moje lovné miesto. To mám nervy strašné, keď si to ja chystám do detailu, krmím, položím si montáž a potom debilko tam hádže, lebo keď odtiaľ ťaháš ryby, no bože. Ja mám na to nervy strašné. Tuto v čete je, Peťo, myslím, je tu jedna otázka, ktorá tu už asi 3-4 krát zaznela a myslím, že by bolo dobré, aj keby si trošku povedal tomu viac. Jak sa vie rybár, človek, člen dostať do slovenského rybárskeho klubu? Teraz aktuálne stačí poslať žiadosť a všetky kontakty sú uvedené na stránke rybarskyklub.sk. No a v podstate, keď pošle žiadosť, tak my mu odpovieme a ona musí ešte odpovedať k tomu nášmu e-mailu na určité požiadavky, hej, odôvodní svoju žiadosť, prečo chce byť členom a podobne. A keď je to slušný, seriózny chalanisko, rybár, srdcom aj dušou, zanietený, prevezmi ho, strašne radi príjmeme. Každého jedného takého, ktorý u nás je, tak veríme v to, že je takým. A takýchto my chceme rybárov do budúcna. Ľudí, ktorí proste budú držať spolu, budú hrdí na to, kde sú združovaní a koho sú členom, lebo ja bohužiaľ hrdý nejsom na Slovenský rybársky zväz, ale nie preto, že môže za to on, ale preto, že môžu za to ľudia, ktorí spôsobujú to, čo spôsobujú a stále nikto není verejne schopný vystúpiť a ospravedlniť sa všetkým za všetko, čo urobil a tých ľudí tam oveľa viac, ktorí by to mali urobiť a dodnes to neurobia, lebo sa tam všetci tvária jak politici, lebo aj politike niečo posere, on to nepovie, on fúr bude rozprávať jak blbeček, že za všetko môže všetko každý iný alebo niekto, len ne on. Ja keď niečo pokazím, ja si to priznám, prečo však sa učíme, sme ľudia, to je úplne normálne robiť chyby. V tom je, ja si myslím, v tom by bola ich veľkosť, keby toto dokázali. Ale to by samozrejme nestačilo, takže stále má. Hej, hej. Presne tak máš pravdu. Dobre, ideme ďalej. Aký používaš posledný meter montáže? Bobin 83 sa pýta. Meter? No, poslednú montáž koncovú, čo máš tam? Asi skorej odolova, myslí. Ja pred olovom používam šokovky. Bože, jak sa teraz od koho to? Od Katranu. Keď chytám na odhod, tak je to ujímavý vlasec, Galaxy sa volá, kmeňovku mám buď 0,255 alebo 0,28, podľa toho, jak daleko potrebujem hádzať. No a kmeňovku, šokovku navazujem na to 0,28 až 55 od nich. A keď chytám na vyvážku, tam používam 35-ku vlasec alebo 30-ku a tam dávam šokovku 55-ku v celej dĺžke, minimálne 20 metrov. Občas, kedysi som používal olovené olovenky. Minulý rok som olovenku použil dvakrát, ale zväčša úplne bez toho. Zistil som proste, že to je absolútne nepotrebné. Keď tam 55-ku, 60-ku šokáš, tak absolútne to nepotrebuješ.
A je to aj lepšie, je hladký, není taký ohybný, jak tie, tie olovenky bez jadra podajné. Tam zhodou okolností, ktoré ani rybár z 99% nezapríčiny urobia to, že tej rybe môžu odrezať z chvostoj plutvy, že ju proste odrežú. Urobí sa ľahšie slúčka. Ja som to preto vylúčil. Nechcem tým rybám ubližovať, takže... No a montáž pod olovom. Veľmi rád používam stuženky, pokiaľ sa to týka štandardných montáží. A tak, ako som povedal, prepadol som vlastne v pozitívnom zmysle slova k tomu Ronirigu. A ten vlastne používam od vlastne 2020, od roku 2020, nejak od leta, možno od jesene. A to je fantastická montáž. No, z jary krátke nadvešeky, 10 cm, 15 cm, pohyblivý obratlík z inline olova, teda keď chytám na odhod. Ja som to písal v tomto článku, možno neviem, či si to Adam videl, tam som to krásne popísal. Klasický Roniri, keď máš, tak ja urobím len takýto. Na jednu bazabku a sú vlastné quick change obratlíky rýchlo výmene, ktoré idú do inline olova. Sú také, že z toho telička ide ten háčik, na ktorý upevňuješ tú monta, že je pevný, alebo je tam medzikrúžok a sa ti to hýbe. No. Tak ja používam Foxovi, ktorý nemá síce medzikrúžok, ale má tam také očko a je pohyblivá tá časť, na ktorú upevňuješ tú montáž, tú šnúrku, respektíve ten fluorkarbon v tomto prípade, a to mi dovoluje použiť vlastne tú montáž kratučku. Nemá tam tá ryba príliš veľký priestor, pokiaľ to ona nasaje, tak tá pohyblivosť umožní to, že tam nie je odpor na tak krátkej montáži a už Ronirík urobí svoje a ryba krásne je chytená, sedí, je to maximálne efektívna záležitosť na opatrné ryby. Takže, ale toto sa dá použiť iba na tvrdom dne. Hej, tam, kde je tvrdý podklad, kde nám nezapadá to olovo. Takže to, ak hlboko. Som niekoho tým inšpiroval, aby to nepoužíval v takýchto prípadoch. Áno, áno, super. Kristián Simonek, ako by si odporúčil chytať na tečúcej vode v lete? Boilies na dno alebo popku? Kristián, čau, ja som není vôbec riekový typ. Na toto sú tu machri iní chalani, čo rieky majú v malíčku, ale viem, že chytali aj na popky. Jednoznačne, čo mám na váhu odchytané, čo je sranda, z minulého roku či predminulého roku som dosť intenzívne venoval čas váhu a tam mi ryby išli všetko len na potápavé gule a dokonca sranda bola tá, že mi brali 30-ky gule. 30-ky gule mi brali ryby od 50 do 70 cm, keď som dal 2 ciny, ani sa ich nechytili. To je sranda, nechápem tomu dodnes, ale proste tak to je. Bolo to v jarnom období vtedy. Sranda, takže, super, no, dobre, no, dobre. OK, toto boli teda otázky zo storička zo včera a tuto máme prvú dnešnú. Matias Drímal, aký máš názor na kaprovú ligu, ktorá vznikla na Slovensku? Kaprovú ligu treba podporiť, to je dobrá vec. Má podporu aj od Slovenského rybárskeho zväzu, od rady, čo je dobrá vec. Nie všetko robia zlé, to, čo je dobre, treba pochváliť. Takže ja som strašne rád, že to tu je, že sa proste do toho niekto obul. Ľubo Žabčík, Majo Kobetič, Ivan Fabián, zobrali si to tam pod patronát, čak s tými pretekmi historicky majú oni naozaj tú skúsenosť najdlhšiu. To ako neznamená, že niekto iný tu není dobrý pretekár, tak jak oni. Je veľa chalanov aj miliardakrát lepších rybárov, jak som ja, alebo ktokoľvek iný. A obrovské množstvo ani není na Facebooku. A to sú to brutálni rybári. A také ryby majú, že dovidenia, chlapci tam by odpadávali tí majstri šeliaky, čo sú tam s fotkami zo súkromákov. Proste to sú, my tu máme takých rybárov, že dovidenia, ale oni sa nebudú ukazovať. No ale tak zobrali to títo chalani pod patronát a je to super a ja im veľmi držím palce. A údajne teda, čo som pozeral video,
Teraz čo dávali, myslím, Bučko tam bol, aj pán Šafa a chalani, čo tam hovorili o zmenách na tom zemplínskom kaprovi, tak tam niekde som započul, že vlastne, že už je toľko ľudí, že bude aj druhá liga. Neviem, či to bolo v tom videu, možno sa mýlim. Alebo nejaký komentár bol niekde k tomu. Takže to je super. Hej? Čiže nemáme už len tú prvú ligu, ale aj druhú. Čiže niečo jak vo futbale, v hokeji, že už sa budú byť. Takí tí pretekári, čo majú toho pretekárskeho ducha, to je super. No, a keď budem môcť, tak poviem pomôcť zase ako rozhodca. Boli sme na tom 0. ročníku minulý rok na Dubovom, ktorý sa konal. Nohy ma boleli, už hovorím, to už není nám na Juraj Hajtun, to ani nehovorím, však to už predsa je pán vo svojom veku, ale fur vyzerá lepšie, jak ja nekedy. A to má 60 rokov. Hej. Dobre, bomba. Arjen Barák, ako si Pepo spomína na Fehervár Čurgo a výraz Das ist Ende? Fehervár. No, však neviem, tiež tento príbeh som už písal, no to bola sranda, my sme boli s Radom 2019, sme boli na Čurgu, možno 20. to už si nepamätám. Išli sme tam na nejakých 5 dní a sranda bola, že kúsok od nás nejakých 100 metrov zapadol nejaký domáci s bežným osobákom, lebo samozrejme to musel majster dať až 5 metrov od brehu a zapadol tam do blata. A to je veľmi vtipná príhoda, lebo však to proste to nevymyslíš. No a riešil tam, že kto ho vyťahne a tak chodil tam k nám a hovorím, tak mi ťažko išiel ďalej a tam kúsok chytali Rakušáci. Tak jeden tam nabehol z Isuzu, 4x4 pohon, a dezen jak sklo, vydratý, že ho teda vyťahne. Ale ja som myslel, že aj tak to auto to zvládne, hej, že keď to je také veľké Jeep, nejaký brutálny, ťažné, všetko. Nič, zapadol aj on. A potom zase on išiel okolo, že kto ho vytlačí. No tak za chvíľu išiel okolo nás. Za chvíľku sa vracal a s dvomi Rakušákmi v šlapkách, ktorí išli, že ho idú vytlačiť aj ten 4x4 pohon. A volajú aj nás, že či nejdeme s nimi. Ja hovorím, že však jasne, ideme pomôcť. Tak sme to tam tlačili, ten, čo zapadol, ešte nejakí domáci dvaja, my dvaja s Radom. V aute sedel ten majiteľ toho Jeepu. Nič vôbec proste nefungovalo. Blato striekalo z toho auta von. To bolo strašné. A vtedy ten Rakušák v tých šlapkách, ja neviem, či mal Fili alebo Adidasky, ono to bolo smiešné, ako to musíš proste zažiť, hej, že v kraťasku šlapke ješ vytlačať auto. A on to tak drbol do éteru, že ich habe eine gute Idee. A otvoril dvere tomu pánovi, čo mal toho Jeepa, vybral mu tí koberce vnútri a dal ich pod kolesa, akože mu to pomôže, že sa dostane z toho zapadnutého blata von. A ten naštartoval, ne, zatočil s kolesami, koberce zmizli v báne. proste strašné, a my s Radom do ujebu. To bol brutál. To bol proste brutál. No. Takže strašne sa na tom smejeme, že to slovné spojenie habe gute Idee, že mám dobrý nápad alebo ideu, jak si to preložíš. Takže strašná sranda. Pre nás. No, ja chápem, že nie každému to je smiešne, keď to nezažil, ale to proste. Malý Rakušák, tričko, trenky, šlapky aj s jeho synom, takým zhruba vysokým a tak išli, že jak idú vytlačať proste 2,5-tonové auto. Bolo to smiešné, no. Dobre, tuto Klinec sa pýta, Martin Kavický, Pepo, je ti ľúto, že nemôžeme ísť ako superpartia plnohodnotne na výstavu do Prahy a možno teda aj tie iné výstavy, teda Trenčína, tak? Klinec, čau. Prečo by sme nemohli ísť? Výstava v Prahe bude a je v režime, v akom je. Takže je mi ľúto, že keď je niekto nezaočkovaný a odmieta očkovanie, tak je to jeho rozhodnutie, to treba rešpektovať. A to, že nemôže ísť kvôli tomu, toto mi je proste ľúto, jasné. Ale ja dúfam, že ho
očkovaní, prekonaní, tí, čo chcú, že pôjdeme a že to zopakujeme. Ono sa to stalo akoby taká tradícia, tak uvidíme, no, či sa to zopakuje. Tam, je to tam super, lebo úprimne, pre mňa výstava není o nakupovaní, je to o nových produktoch, mňa to baví, ja to milujem, ja proste strašne rád porovnávam všetko, riešim, jak taký chorý trtko, keď je niekde niečo zlé, tak to už chýba, hej. Blázen proste, no, ale tak ja verím, že aj možno nejaké videá sem tam, čo napíšem, že to pomáha ľuďom, keď niečo chcú kúpiť, že si zoberú niečo z tých rád, lebo viem, že sú aj ľudia, jak ja, že riešia tie detaily proste. Hej? Že, áno, že, áno, áno. Že niekto to proste rieši, ja to tiež riešim, tak to je taká moja krvná skupina, ktorej ja s tým pomôžem a veľa som aj získal, aj som sa dozvedel od takých ľudí. A ja preto je navistej, že mňa to baví strašná novinky, ja chcem pozerať, vedieť, kde je posun, pokrok, čo sa zmenilo o konštrukcii, keď je nové lehátko, postrácie, teraz už sa v poslednej dobe používajú kvalitné pamäťové peny, také, jak máš na 500-eurových madracoch doma v spálni. Hej, to sú super veci. Takže to mňa strašne zaujíma. A potom tam sa to bije v sebe ten dôvod, že prečo som ja vlastne na to For Fishing Praha išiel. To je ten večer predtým, ten taký ruka hore, ne? Vínko, pivo, to čo pije a nálada v meste s chalami. Takže to sa tak bije 50 na 50, že jedno je výstava, druhé je toto. Takže to je super. Áno. Hej, to je určite super, jasné, stretnúť sa, pokecať a hej. A tuto máme ďalšiu otázku, Mário Halabrin, ako berieš alkohol pri vode? Aký máš na to názor? Čau, Majo. S mierou vôbec, alebo... Majo, ja pijem ojedinele málo, ale teraz sme sa dohodli s chalami, že na IBC, že sa ten prvý večer, že si vypijeme. Ale ak to mám akože povedať nejak všeobecne, ja som asi možno trikrát bol napitý pri vode a z toho raz, keď som mal 15 rokov, ako ne, že som by som spál a padal nejako, ale že som si vypil. A pokiaľ je to v norme, že tí ľudia neotravujú tým ostatných a nevrieskajú jak primitívy, tak je to v poriadku, však to je jeho osobná vec. Ale pokiaľ zasahuje do súkromia iných a vyslovene znepríjemňuje niekomu pobyt pri vode tým, že tam nadrbaný vykrikuje, tak to je nepriateľné. To proste, to k vode nepatrí. To alkohol k vode nepatrí. A ani si neviem predstaviť ožralca vyslovené takého pod, ja neviem, 3 promile, ty vole, keď spí, že čo bude robiť pri zabere. Hej, spôsob, no jasné, to je druhá vec. To nie. Hej. Hej. Dobre, super. A Dado sa pýta, Kráľova sa tento rok bude vypúšťať? Vieš o tom niečo? Čau, Dado, mala by sa. Ona sa mala už minulý rok. Treba pozrieť stránku od hospodárskeho podniku. Uvidíme. Neviem si to ja povedať na 100%. Ale počíta sa s tým, že sa vypustí. Musí sa vypustiť, lebo tam sa majú robiť nejaké opravy na hrádzi. Super, dobre, OK. Samo Minár sa pýta, plánujete bojovať o predlženie non-stop lovu aj do skorších mesiacov? Máj, apríl, marec. A kto sa to pýta? Samo Minár. Samo, čau. No teraz, pokiaľ sa neotvorí zákon, ale je vysoká pravdepodobnosť, že v parlamente by mohlo prísť k otvoreniu a k novelizácii tohto zákona, tak určite budeme participovať aj na tomto opätovné... Budeme bojovať za zavedenie non-stop lovu počas celého roku od januára do decembra. To je bez diskusie, ale za tých podmienok na tých stojatých vodách, kde budú vytvorené chránené rybie územie, lebo tie majú veľmi veľký význam, nie len v tom, že vznikne nejaká kľudová zóna pre rybu, ale vlastne to je aj prostredie, kde ona môže sa prirodzene rozmnožovať. To je strašne dôležité, je to bezzasahové územie z pohľadu lovu. To je veľmi dôležitá vec. Takže keby takéto niečo existovalo, tak my získame tým to, že tie organizácie, ktoré chcú mať non-stop lov na svojich stojatých vodách a nemajú vytvorené chránené rybie územie, čiže vyčlenenú časť toho jazera alebo vodnej nádrže, kde sa nesmie loviť, tak ju vytvoria. Sice zmenšia priestor lovu,
kde sa môže loviť, ale umožnia loviť počas celého roku a tej vode tým pomôžu, to je len pozitívny faktor pre ten revír, že vzniklo bezzasahové územie z pohľadu lov. Hej, super. Tuto je taká náväzná otázka na to, čo si vlastne teraz hovoril, pýta sa to Ladislav Sepeši. Myslíš, že by bolo reálne na Slovensku loviť non-stop bez možnosti privlastnenia rýb? Laco, čau. Akože ty podmienuješ non-stop lov s tým, že by si si neprivlastnil rybu, asi tak, lebo... My sme Pepo, napríklad s Boudičom, keď som robil podcast 3 týždne, 4 dozadu, neviem, kedy to bolo, tak sme sa bavili o takej veci, že by možno mohli existovať aj povolenky chap. Chydapus povolenky sú v poriadku. Ktorý by ti napríklad umožnil chytať celý rok, non-stop, s tým, že nemáš nárok si privlastniť žiadnu rybu. No, keď je chydapus, tak je logické, že ten nárok nemáš. Áno. Ale druhom povolenky nemôžeme podmieňovať aktuálne. Za súčasného legislatívneho stavu nemôžeme podmienovať čas lovu. Hej? Uh-huh. To sa nedá, pretože ten čas lovu platí pre všetkých rovnako. Denná doba lovu, aj tá v tých časových úsekoch mesačných, proste sa vzťahuje pre každého rovnako bez ohľadu na to, či by mal chydapus povolenku alebo nemal, lebo chydapus povolenka je len vecou Slovenského rybárskeho zväzu. Už tu dávno mohla byť, proste len ju nechcú a ja nebudem riešiť prečo, aj keď veľa vecí si myslím, že prečo nie, ale proste už tu dávno mala byť, ale ten čas by sme museli mi dodržovať. Hej, aj tú dennú dobu lovu v jednotlivých mesiacoch. Ak by došlo k tomu, že by bolo možné pripomienkovať a otvoril by sa nový zákon, tak tiež by som nenavrhoval takéto riešenie. Navrhoval by som to, čo som vravel. Hej? Uh-huh, že non-stop lov pre všetkých rybárov počas celého roku na kaprových vodách. Hej? Super. Tam, kde sú vytvorené chránené rybie územia. Uh-huh. Tuto píše akurát Peťo Božík, že non-stop lov nemá nič spoločné s privlastňovaním. Laco to myslel tak, že obetovať niečo za niečo, vieš, že povolte mi non-stop a ja si nič neprivlastním, vieš? Rozumiem, len koncepčne, ako aký to má prínos pre to rybárstvo, hej? Čo my tým získame, lebo ono to má prínos z pohľadu toho rybára, ale ak my podmienime tvorbu chránených rybých území non-stop lovom, tak tým motivujeme organizácie k tomu, aby zlepšovali stav na konkrétnych revíroch. To je také malé plus, hej, pre ten revír. Uh-huh, uh-huh. Takto vlastne my hľadáme len nejakú kľúčku, ale kompromis v prospech nás, ale to neprinesie to niečo, čo by zlepšilo stav na revíroch a na vodách. Takže preto ja si myslím, že je lepšie to podmienovať týmto smerom. Či je to priechodné, ja naozaj neviem, ale čo viem, alebo aspoň teda ja som zatiaľ nedostal od nikoho normálny, relevantný argument, prečo non-stop lov nemôže byť počas celého roku. Proste tam relevantný argument, pokiaľ by sa nadstavili pravidla také, o ktorých som hovoril a ktoré aj navrhoval Slovenský rybársky klub pri medzirezortnom pripomienkovom konaní aj v petícii, ktorú sme robili, tak to je, ja to pokladám dodnes za jedno úžasné a ohromné riešenie v prospech všetkých. Mm-hmm. Jasné. Super, to by bolo super. No. A Tomáš Červenák, keď už sa chystáš, Pepo, na čiernu vodu, navštíviš aj Malý Dunaj? Čau, Tomáš. Počúvaj, ja som Malý Dunaj rezignoval. Trikrát som tam bol ani prd. Sedel som tam jak magor, krmil som tam aj tam. Tam som chodil na miesta, hen tam som chodil si dokrmovať dopredu, jak blbeček. Stálo ma to extrémnu energiu, lebo to je tie miesta, ktoré som mal vyhliadnuté, boli brutálne ďaleko pre mňa. Tam 40 kilometrov naspäť, to už máš 80. To je strašné, ja to mám od ruky. Ale ja viem, že aj mňa veľa chalanov aj pola, že pod so mnou na ryby a tak. A ja koľkokrát aj poviem, že však asi áno.
A na to mrzí potom, že nejdem, lebo Adam určite vieš, ak to je, že aj teba určite niekto volá na ryby, že poda tak. A len ono je to, že keď človek proste cez ten pracovný týždeň aj v priebehu roka má nejaké tie pracovné povinnosti a potom si nájde voľno, proste tam neprišlo k tomu, aby ja som sa dokázal naplánovať s niekým, kto ma nejak zavolal na rybiku, s kým som ja nebol osobne ešte, hej, že len cez nejaký Facebook, aj keď Tomáša poznám, tak ma to potom mrzí a nejdem, no, lebo toho času má málo, tak idem radšej tam, kde proste to poznám. Hej, kde si chcem ísť zachytať, ale tento rok už budem musieť ísť s niekým na ten malý Dunaj, kto to pozná a povie mi, že Pepo, tuto poď, ja sem chodím a určite chytíme a keď nechytíme, tak to nebude tvoja chyba. Jasné, chápem. Tuto je ďalšia otázka, ale nie taká dlhšia, počkaj, ja si to zasa otvorím. Karpker, ahoj Peťo, ako si spomínaš na čas strávený pri vode počas toho, ako si bol testerom Northern Bites? Za mňa to boli najkrajšie časy a myslím, že aj ty si to tak vnímal. Stretávka na vacičke v zátvorke. No, čau Miško. Ako to na to spomínaš? To píše Mišo Repka. Uh-huh. Pozdravím Miška, pozdravím aj chalanov, ešte odtiaľ, čo boli. Maťa Petržela, Mareka Belančíka, to boli parťáci svoji, teda oni spolu chytávali. Ježiš, ostatní chalanov, ja teraz si mená nespomeniem. Bolo to super, lebo to bolo vlastne prvé, kedy ja som začal reprezentať akože nejakú značku, kedy som sa zaviazal k tomu, čo som už vravel predtým, k tomu Northern Bitesu. A keďže už som spomínal aj to, že ja beriem všetky takéto veci tak veľmi zodpovedne, tak ja som bol vtedy extrémne taký aktívny, hej. Ja som robil na všetko videa, všetko som riešil, ja som to proste bral strašne zodpovedne a ma to bavilo. To je strašne dôležité. Lebo keď ťa to nebaví a robíš reprezentanta pre nejakú značku len preto, aby ti dali zľavu, tak si čurák. Áno. Si čurák. Áno. Tak to proste je a nech sa na mňa nikto nehnevá. Len využívaš proste tú otvorenosť toho človeka, ktorý ti vychádza takto v ústretí. Ak to nebaví a robíš to len kvôli tomu, aby si ušetril to si myslím, k tomu nepatrí. Treba to robiť, aby ťa to bavilo a musíš byť presvedčený o tom, že to, na čo chytáš, je dobré. A ja som tým bojlám veril, oni fungovali, len potom neskôr sa tá kvalita znižovala a boli tam aj problémy s dodávkami, tak ten Northern Bites ako si skončil a teraz zase sa rozbehol. Neviem, ako funguje, ale ja zostávam pri Max Carpe, ale Northern Bites, tam to bolo skvelé, super. Na vacičke, super, zažili sme kopu srandy, chalani tam z toho týmu, perfektný. Takže mali sme tam aj pretek, my sme si tam losli, myslím, jednotku miesto, kde sa v živote nič nechytí. No aj tak bolo, mali sme karaska. Takže tak, no a tak, ako super. Super, jasné, partia, jasné. A dobre, sú tam nejaké otázky, čo sa ešte opakujú a teraz dáme vlastne túto poslednú, to s tým zaklincujeme, my sme to už asi párkrát povedali, ale predsa len opakovanie, matka múdrosti. Ahoj Pepo, ako vidíš budúcnosť rady SRZ? No, ja jak ju vidím? Ja neviem na to zodpovedať. To musia vedieť oni, ako ju vidia a neviem na to odpovedať, že ako ju vidím. Fakt neviem. Tá otázka by musela byť viac konkrétna, ale ja myslím, že už som strašne veľa ohľadne tejto témy povedal. Bol by si radšej, keby si ju nevidel? Ja by som bol radšej, keby som tam videl iných ľudí, ľudí, ktorí chcú riešiť rybárstvo, hej? Ktorí nechcú každé zasadnutie rady riešiť to, ako s niekým vybabrať, ako si otočiť stanovy, smernice podľa toho, ako to im v danej chvíli, situácii a proti konkrétnej osobe vyhovuje, lebo tá osoba im je proste nejak im nesedí, alebo niečo rozpráva, čo sa týka ich, aby proste tam nastala profesionalizácia. Tam boli ľudia iní, ktorí chcú rybárstvo, ktorí chcú riešiť práve tieto témy, ktorí chcú riešiť a ktorým bude prekážať to, že je jamúr vo vode,
ktorí sa nebudú pohoršovať nad tým, že niekto na to podal podnet, že sa vysadil amur v rozpore so zákonom, ktorí povedia, ďakujeme pánovi tomu a tomu za to, že mu záleží na rybárstve, na kvalite našich revírov, ochrane pôvodných druhov rýb a poukázal na túto skutočnosť. Áno. Takíto ľudia tam musia prísť. Takí, ktorým bude vadiť, že sa sype duhák. Takým, ktorým bude vadiť, že sa zlikvidovala kopuchovných zariadení, kde sme dochovávali prosté ryby a nemáme ich, alebo sú znefunkčené, alebo predané. A ďalšie, a niektoré viem, čo som počul, že sa plánujú zase predať a privatizovať a podobné nezmysly. To proste nie. Nie. My, keď sme občianske združenie a fungujeme s pravidlami, v akými fungujeme, nejsme súčasťou trhovej ekonomiky, len prostredníctvom tej akciovky, z ktorej hovno máme, s prepáčením, tak proste tak sa tak správajme. Ale nesprávajme sa ako, že tu my fungujeme na základoch 90-ročnej tradície, ale pritom využívame všetky možné kľúčky, hej, modernej trhovej ekonomiky na to, aby sme vycucali peniaze zo systému nášho uzavretého. Hej. To je proste choré. Dobre, super. Na záver si myslím, že zhodnotenie je super. Super. Dobre. Máme všetky otázky, všetko zodpovedané? Máme všetko. Počkaj, ja tu ešte super. Možno mám niečo. Sú tu nejaké také, čo sa aj opakujú, potom sú tu také, že Pepo, dokážem počúvať tvoj hlas non-stop. Takže to je také. Ďakujem. A tu prišla teraz jedna, Peter Benka. Aký máš názor na to, že ochranári obmedzujú rybárom prístup k vode? Pomoravie, okolie Devinského jazera a podobne. Peťo, čau. Jaký mám na to názor? Mňa osobne sa to nedotýka, lebo nelovím na takýchto revíroch, ale plne to chápem, lebo ten rybár, keď chce ísť vykonávať to svoje rybárske právo, proste častokrát v lokalitách, na ktoré bol kedysi dávno zvyknutý a chodil tam, sa už teraz nedostane, autom vôbec nie, pešo problematicky, a áno, nemôže tam ani prespať, postaviť si bivak, ak sa bavíme tam o tom území okolo Moravy, Devín a tam tá časť. Ja to akože plne chápem a chápem aj ochranárov. A treba si povedať úprimne, že za veľa vecí si môžeme my ako spoločnosť rybárska. Čiže proste to, čo mnohí z nás zanechávajú pri vode, to je furt dookola tá istá pesnička, hej? Áno, robia to aj turisti, ale však keď tam je raz sakel z rypomixu alebo konzerva z kukurice, tak to nebol. Bol to jednoznačne rybár. A sú územia, ktoré si zaslúžia tú ochranu, ktoré tí ochranári vnímajú ako hodnotné, biotopicky to má význam, sú tam nejaké živočíchy, chránené druhy. Je to pre nás rybárov z pohľadu výkonu a prístupnosti takýchto lokalít, je to nevýhoda. Ja to plne to chápem a som z toho smutný. Ale že by som ja zásadne voči tomu mal bojovať, si nemyslím. Ja práve by som videl cestu v tom, aby sme hľadali spoločnú reč s ochranármi. Aby proste my keď... Pozri, ja som to viackrát napísal, že žiadny extrém není dobrý. Hej? Čiže sprostý extrémistický ochranár je rovnaká škodná, či už pre prírodu, alebo rybára, alebo čohokoľvek, jak sprostý extrémistický rybár. Hej? Čiže to platí, to proste platí, to je zákon. Žiadny extrém není dobrý. Aj ochranári, aj medzi nimi je kopu ľudí, ktorí majú zdravý úsudok a proste sú naklonení aj takému praktickejšiemu vnímaniu tej problematiky. Nie len nejakej tej tabulkovej a vyslovene striktnej legislatívnej. A je možné vždycky nájsť prieniky a dohody. Ale ako keď my tu budeme vytvárať nejaký dojem, že ideme zabíjať vidry, lebo tie nám žerú a zasratá vidra, hnusná, hento treba to vyzabíjať, bobrov treba vyzabíjať, hej, treba vyzabíjať všetky kormorány, všade, kde sú, treba to strieľať, lebo oni nám
ničia naše ryby, žerú, to sú rybožraví predátori a tí za to môžu. A ochranár je lebo on ochranuje kormorána, vidru a bobra. No ale takýmto spôsobom proste my komunikovať nemôžeme. Čo potom my očakávame od nich? My budeme pre nich furt len sebranka primitívnych rybárov a oni pre nás sebranka primitívnych ochranárov. To proste nejde. Hej? Bobor je strašne dôležité, užitočné zviera. Ale samozrejme v lokalite, kde má svoje opodstatnenie a význam. V časti napríklad, kde ja chodím rád okolí Váhu, kde sú umelo obsypané brehy dolomitným kamenom, hlboké korito regulované, tam proste tá bobria rodina, ja nerozumiem, aký tam má ako význam. Tých stromov je tam minimum, ona zlikviduje aj to posledné, čo tam ja potom čo urobí, kam pôjde, zasa posunie niekam a vykosí tie brehy proste do, jakú mokrat tam on vytvorí. Hej? A to je normálny ochranár, čo ti povie, že áno, máš pravdu, potom je kreten, vyslovené mimóza, ktorý za každú cenu proste bude si trvať na tom, aby tam ten bobor bol. Ale to je v poriadku, treba sa rešpektovať, ale ja ako rybár teraz čo mám ho? Ja tam s kinžalom vyzabíja toho bobra, lebo ho zastreli. Však nejsom blbec. A ďalšia z vecí, ja musím tu prírodu, to je živý tvor, ten bobor za to nemôže, že ho tam niekto dal. On za to proste nemôže. Už keď tam je, tak čo ja? Ja nemám právo mu ubližovať. Hej? A teraz ďalšia z vecí. My vysádzame druha dúhového na úkor. Naozaj, to je náročná cesta dochovávať schopné plodiky pstruha potočného, nášho pôvodného druhu. A je náročné ho uchytiť a stabilizovať tú jeho populáciu v tom prirodzenom prostredí. To je veľmi náročná cesta. A tá daň za to, ak by sme touto cestou išli, je tá, že my vyslovene na niektorých lokalitách nemôžeme tú rybu loviť. Nemôžeme. Takže my urobíme radšej to, že tam, ja aj hovorím, že všade, áno. My tam dáme dúhaka, áno. Alebo vysadíme niekde amura, alebo proste vysadíme niekde karasa striebristého ako nepôvodný druh v rozpore so zákonom. A my potom ideme niekde vykrikovať, že kormorán, vidra sú zodpovední ako rybožraví predátori za úbytok našich rýb. No, dobre, ja netvrdím, že nie. Ale my si to najprv upracme tam a za to, za čo sme my primárne zodpovední ako rybári. Keď budeme robiť veci správne, tak ako sa to má, a my vyslovene ukážeme, tá verejnosť, pozrite sa, tu je brutálna energia vynaložená na toto, na toto, na toto. Na stabilizáciu populácií pôvodných druhov a tuto nám to likviduje kormorán. OK! Ale dokedy my, ako rybári, ľudia zodpovední za toto všetko, budeme zákon, priamo zákon porušovať. Jaké my máme morálne právo sa tu teraz tváriť, že za všetko môže kormorán? To je len časť problému. Niekde je to hlavný problém, že vyslovene to je to proste, fakt je to škodná. Ja to nemôže nikto normálny spochybniť. Ale proste majme aj my trošku nejaké zrkadlo nadstavené voči tomuto, že nemôžeme my problematiku úbytku našich rýb zhadzovať na rybožravé predátory. To je proste chore. To je proste chore. My sme zodpovední za mnohé, mnohé veci, ktoré mali negatívny vplyv a súviseli priamo s úbytkom týchto rýb v mnohých lokalitách. A primárne to bol v prvom rade lov. Hej. MVčka, jasné. To nevieme ovplyvniť. Alebo otravu rôznymi chemikáliami zo splaškov a z týchto vôd kanalizačných, ktoré znečistujú to vodné prostredie, to my ako rybári primárne ovplyvniť nevieme. Ale čo vieme ovplyvniť, čo je priam našou povinnosťou, je práve ten chov, hej, a tá ochrana toho pôvodného genofondu. No, ale tak jednoduchšie je stále granuláč. A keď je tam dopyt zo strany konzumenta, tak aby sme mu vyšli v ústrety, tak proste
pôjdeme touto cestou, dáme mu ho tam, aby bol spokojný a oni sa tešia, máme duhaka. To je práve to, že ja to chápem, že oni nechcú tí ľudia tomu rozumieť, respektíve, že tomu nerozumejú. Len ma mrzí, že nechcú tomu rozumieť. Stále tá jednoduchšia cesta proste vyhovuje niekomu. Lebo to sú peniaze, no. Dobre, dobre, Pepo. Veľmi pekne by som ti chcel poďakovať a ja ďakujem za čas, za taký trošku iný pohľad na ten rybolov a objasnenie možno niektorých vecí a možno, že takú tú osvetu medzi ľudí. Super. A takisto by som chcel aj poďakovať vám všetkým, ktorí ste tento rozhovor s Pepom sledovali. A ďakujem vám veľmi pekne. Tí, ktorí ste to nevideli alebo nestihli, zajtra 18.00 Ultimate Carp TV na YouTube alebo všetky hudobné platformy, tak ako som hovoril, Spotify, Anchor, Google Podcast a podobne. No a nezostáva nič iné, už len poďakovať Peťo a zaprieť pekný večer. Adam, ja taktiež ďakujem za pozvanie, je to pre mňa čest. Ďakujem všetkým chalanom, ktorí sledovali toto video, ktorí sledujú aj tvoj kanál. A pevne verím, že som sa nikoho nedotkol, že veci, ktoré som povedal, boli zaujímavé, možno otvorili niekomu oči, možno nie, ale pevne verím a dúfam v to, že nám bude záležať na tom rybárstve a že sa budeme chcieť spojiť. Vyslovene ako rybári, ako jedna partia, ty keď zješ 5 kaprov, tak ich zec, ja ich jesť nebudem, ale rešpektujme sa vzájomne a pomáhajme si a skúsme to vyslovene preniesť aj do praxe, lebo nie slova, ale činy a to, čo robíme, a sú dôkazom toho, ako vážne to myslíme. Takže ešte raz ďakujem, Adam, držím palce tvojmu kanálu, držím všetkým chalanom, rybárom, rybárkám, všetkým nech sa pri vodách darí, nech im ryby perú a nech sme zdraví. Presne tak. Majte príjemnú a dobrú, teda úspešnú sezónu a nebuďte ľahostajní. Ďakujeme, že ste to sledovali a možno niekedy na budúce. Čaute. Pepo, čau. Čaute. Čau.